poslankyne, vážení poslanci, vážený kontrolór, vážení zamestnanci, vážení prítomní. Dovoľte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané na základe ustanovenia paragrafu 12 odsek 1 zákona SNR 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších zmien a doplnkov. Prosím, aby ste si v úvode zasadnutia poslaneckého zboru odskúšali funkčnosť svojich hlasovacích zariadení. Prezentovaných je 12 poslancov. Poslankyňa Brisudová sa ospravedlnila. Takže konštatujem, že dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva sa zúčastňuje 12 poslancov, preto považujem dnešné zasadnutia mestského zastupiteľstva za uznášania schopné. Uznesenia z dnešného zastupiteľstva sa budú prijímať elektronickou formou. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani magisterku Alenu Karasovú. Za overovateľov zápisnice určujem poslanca Mária Kuráka a poslankyňu Martinu Tolčikovú. Má niekto iný návrh? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Všetci 12 za. Do návrhovej komisie odporúčam ako predsedu komisie poslanca Miroslava Mácového a ako členov pani poslankyňu Annu Túroňovú a pána poslanca Jána Skipalu. Má niekto iný návrh? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Za, zdržal sa jeden. Program dnešného mestského zastupiteľstva bol zaslaný elektronickou formou spolu s materiálmi, ktoré boli následne zverejnené na oficiálnej internetovej stránke mesta www.poltar.sk. Program na dnešné zasadnutia mestského zastupiteľstva obsahuje 20 bodov. Má niekto niečo na doplnenie programu dnešného mestského zastupiteľstva? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Všetci 12 za. Štvorka. Správy o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení na školský rok 2021-2022. Spracovateľ je pani magisterka Michaela Romanovová. Dôvodovú správu aj všetko ohľadom tohto bodu máte pri sebe. Ak má niekto nejaké
otázky. Pani Romanovová je tu, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže nikto, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje správy o výchovno-vzdelávacej činnosti je výsledková podmienka škôl a školských zariadení za školský rok 2021-2022. Materská škola Sklárska 34 Poltár, Materská škola Kanadská 19 Poltár, Základná škola Slobody 2 Poltár, Základná škola Školská 3 Poltár, Základná umelecká škola Železničná 6 Poltár. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci 12 za. Bod číslo 5. Návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2023, ktorým sa mení všeobecne záväzné nariadenie číslo 3/2019 o určení príspevkov od zákonných zástupcov detí, žiakov a dospelých na čiastočnú úhradu výdavkov v materských školách, v základnej umeleckej škole, v centre voľného času, v školskom klube detí, v školských jedálniach pri materských a základných školách v znení všeobecne záväzného nariadenia mesta Poltár číslo 2/2020 a číslo 2/2021. Takisto spracovateľ je pani magisterka Romanovová, takže otváram diskusiu k tomuto bodu, ak sú nejaké otázky. Keďže nie, poprosím predsedu návrhovej komisie. Pardon, pani poslankyňa Kojnoková má niečo. Dobrý deň, som sa chcela iba spýtať, že keď schválime toto všeobecno záväzné nariadenie, bude platiť od februára? No, 15 dní po vyhlásení, čiže najskôr 15. februára. Preto by bolo dobré, že na stránke materskej školy je uvedené, že ten poplatok, ako teraz schvaľujeme, sa už vyberá od 1. januára. Čiže myslela som, že najskôr by malo padnúť všeobecno záväzné nariadenie, teda schváliť sa, a potom sa podľa toho majú riadiť. Čiže neviem. Toto bola jedna vec. A druhá vec, ktorú som tam videla, bolo zvýšenie poplatku za školskú jedáleň v základnej škole. Viem, že je to málo, ale stojí za úvahu, či to zvýšime o 100%. Teraz je taká doba, vieme, aká je, a tí ľudia, aj keď majú nejaký pohreb alebo niečo, či to nebude veľa. Či by sme naozaj nedali najskôr o 50% a potom, či to hneď zarúbeme na 100%, na 30 eur na hodinu. To je všetko. Pán poslanec Macové. Ja len k tomu toľko, pani kolegyňa, škoda, že ste nepripomienkovala to VZN-ko, mohlo sa to zapracovať, aj tých 15 eur mohlo sa to zvážiť, hej. Teraz už VZN bolo zverejnené, čiže už sa schváľuje, no. Teraz neviem, či sa môže už to meniť. A zase museli by sme to prekonzultovať samozrejme s riaditeľom školy. Nemyslím si, že je to tu na mieste. Ale poslanec môže VZN-ko pripomienkovať aj priamo tu? Samozrejme, že môže, ale keby ste to bola pripomienkovala skôr, tak sa to môže ale zapracovať. Ale ako skôr? Ja som to dostala pred 6 dňami. Zverejnené bolo materiál. 12. Áno, zverejnené bolo 12. prvý. Dobre, poslanec Kypala s faktickou. Hlásil, lebo potom zase to bude, že sa predkladá nejaký rokovací poriadok a tak sa prekrytujeme. V podstate, na to chcel poukázať, že pán kontrolór nám posielal pár dní dozadu. Posílal nám pár dní dozadu stanovisko ministerstva vnútra. Samozrejme, nie je to, ako aj píšu, nie je to, oni nie sú oprávnení teda podávať právne záväzné výklady zákonov, ale
podstate píše sa tu, že vychádzajú z paragrafu 25 odsek 4 písmeno A zákona o obecnom zriadení, poslanec je oprávnený predkladať obecnému zastupiteľstvu návrhy. Môže to byť aj návrh pozmeňujúci k prerokovaným materiálom, napríklad všeobecne záväzným nariadeniam či k návrhom rozpočtu. Takéto návrhy sa spravidla uplatňujú priamo na zasadnutí zastupiteľstva. Čiže ako nie je problém, tam potom zastupiteľstvo sa rozhodne, že či to schváli, či to neschváli. A samozrejme, priestor je aj na pripomienkovanie VZN-ka, ale to sa skôr týka tých, čo nevedia svoje napríklad niektoré návrhy predniesť na zastupiteľstvo. Dobre, a druhá vec. Máš k tomuto bodu konkrétne no veď, niečo? No to sa tohto týka. No teraz... veď, ale nikto sa neadali, sa to nedá pripomienkovať. No veď, ale odznelo to, povedal, že nie, tak ja len hovorím, že sa dá. A čo sa týka tohto, tak vravím, ani ja som, nemusí človeka hneď napadnúť, alebo si to nemusí naštudovať v priebehu tých 5 dní podrobne, alebo 10, čo je to zverejnené. Alebo 15, neviem, koľko je SDN. Čiže iba toto som chcel. Že nemôžeme to predkladať. Pán poslanec Drajsík. Ja iba toľko, že aj na školskej komisii sa to prerokovávalo a v podstate som sa opýtal aj pána riaditeľa školy, aj kompetentných, či to majú dobre prepočítané. A že či tam tá cena je, tie náklady spojené s tou cenou aj za prenájom tých priestorov, čo sa týka školskej jedálne, o tom sa bavíme. Tak povedali, že proste vychádzajú z aktuálnych cien a proste, že vravíš pani kolegyňa, že proste 100% je veľa, ale momentálne viac vecí zdražilo o viac ako 100%. Takže ja som sa na toto spýtal a proste povedali, vychádzame z toho, aké sú dané náklady, iba toľko. Dobre, pani poslankyňa Kojľuchová. Ja by som iba chcela, pán Macove, vy ste mi povedali, že som to mala pripomienkovať, keď to bolo zverejnené. 4. januára dala materská škola, že sa zvyšujú poplatky od januára. Čiže oni to už zvýšili. Ako náhle začali pracovať, to zvýšili. Dobre? A teraz ja sa nehádam, akože pán Drajsík, určite všetko išlo hore, ale zoberme si nejaký smutočný obrad. Tam nejde žiadna hudba, tam sa svieti. Čiže to sa mi zdá, že je to dosť. Ako beriem to, keď je nejaká spoločenská udalosť, lebo si tam zavolajú a dižďokeja sú tam 10 hodín alebo 9, aj to je veľká položka. Ale zase beriem do úvahy, že keď to neprejde a takúto sumu si zdajú, tak si ľudia sami zvážia, či tam pôjdu alebo nie. Nemáme kde ísť, teda nemáme, máme, takže... Nie, nemyslela som tak, že v Poltári nie je veľa možností, kde by sme išli tak. Dobre, ja by som len dodal, že tam sa viac menej jedná o to kúrenie, čiže či je kar, či je oslava, to kúrenie ide takisto. Takže na to sa pravdepodobne prihliadalo. Dobre, pán poslanec Gavalec. Ja sa chcem opýtať, o tom myslíš, že stratu by znášala škola, áno? Ja neviem, či by stratu znášala škola. Bolo prekonzultované s riaditeľom a vyčísil takéto náklady. Teraz mi povedal, pardon, potom teraz hovoríš ty, prepáč. No. Vyčísil takéto náklady, tak tým pádom bol na nule. Ak by si navrhovala tú cenu, tak potom by tam vznikala nejaká strata, ktorú by musela škola znášať. Ďakujem. Pán poslanec Macovec, Stavkickou. Ešte raz to zopakujem, ja som nepovedal, že nemôže byť VZN pripomienkované na zastupiteľstvo. Ja som povedal, že by ho bolo možno dobre pripomienkovať trošku skôr. Mňa tiež ako veľmi netešia navýšenie týchto cien, povedzme si pravdu, nie som ani jasný stotožnený, ako povedal aj pán primátor, konzultoval sa s pánom riaditeľom, aby tá cena bola pre nich priateľná. Hej. Takisto nie som stotožnený ani s tým, že rastú ceny potravín, ale naozaj, pokiaľ chceme dodávať tú stravu tým deťom, aby to malo aspoň nejakú takú kvalitu, tak jednoducho musíme to spraviť. Všetko. Ďakujem. Pani poslankyňa Kojľuchová. Zapojím sa. Takto by som dala na pravú mieru, čo tým vlastička myslela. Nikto tu nie je, samozrejme všetci vieme, všetko išlo hore. Všetci pohľadujú potravín. Vlastička pani Kojľuchová útočila na to, že nemali by sme zverejňovať ceny na internete a vyberať poplatky vyššie, keď nie je ešte schválené VZN-ko. Je toto vlastička, čo si chcela tým povedať? Pán kontrolór,
je správny postup zverejňovať a zverejniť a vyberať poplatky pred schváleným VZN-kom? Nie je. Čiže Vlastička chcela poukázať na toto. Dobre, no, takže to. Poprosím, aby sa potom tu ešte jednu vec by som mala. Mne už grnali, či je to u mňa vlastne, či nie. Všetci vieme, že mám gastroprevádzku. Predstavte si, že kar nemá žiadny prenájom. Kar je u mňa v rámci cestravnej jednotky. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Kojnoková. Ja som iba chcela povedať, že ja súhlasím s tým, že budú navýšené ceny za stravu. To ja s tým absolútne nenamietam. Presne je to, čo už potom Točíková vysvetlila. A Pálko, keď si pán riaditeľ povedal, že to vyjde toľko, je to v poriadku, je to toľko. Len sa mi zdalo 100% navýšenie, akože veľa. A ja som tam mala oslavu, aj budem tam mať oslavu. Nehovorím to preto, lebo tie oslavy tam mávame. Ale bola som tam na oslave, kde kúrenie nešlo, kde sme drkotali zubami, lebo ešte to tam nebolo porobené. Nevadí, bola to oslava spoločenská, zatancovali sme si, je to v poriadku. Len, neviem, či je toto, či je to, keď je smutočný obrat, vieme povedať, že to toľko stojí. Možno. Tá škola sa tak či tak, a tá jedáleň musí temperovať a kúriť až do postných hodín, keďže sú tam družiny a podobne. Ale súhlasím, nebudem sa tu ja sporiť ani o cenu, ani s pánom riaditeľom a rozhodne nie ani s vami. To bol len môj návrh. Pán poslanec Macové. Chcem, aby som ozrejmil trošku. Mám takú informáciu od pani riaditeľky na novej škole, že tie informácie prichádzali pomerne dosť neskoro, že nestihla to v podstate spracovať v takom solidnom termíne. Súhlasím s tým, čo ste povedala, že nemalo by sa to spätne zadávať tie poplatky, ale prichádzalo to dosť pomaly a tým, že sa muselo vypracovať všeobecné záväzné nariadenie, potom sa muselo zverejniť, aj teraz sa schváli, tak to trvá, vieme. Ideálne by ho bolo vypracovať niekedy v polovici decembra, aby sme to pekne stihli. Hej. Respektíve začiatkom, aby to bolo korektne spravené. Všetko ďakujem. Ďakujem. Má ešte niekto niečo k tomuto bodu? Keďže nie, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schvaľuje návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2023, ktorým sa mení všeobecno záväzné nariadenie číslo 3/2019 o určení príspevkov od zákonných zástupcov detí, žiakov a dospelých na čiastočnú úhradu výdavkov v materských školách, základnej umeleckej škole, v centre voľného času, v školskom klube detí, v školských jedálňach, pri materských a základných školách. Znení všeobecne záväzného nariadenia mesta Poltár číslo 2/2020 a číslo 2/2021. Dávam hlasovať, kto je za. Desiati za, dvaja sa zdržali. Dobre. Bod číslo 6. Zefektívnenie systému vykurovania v meste s cieľom znížiť dopadu nárastu cien energetických surovín na spotrebiteľov tepla. Spracovateľa sme uviedli ako pána Uhrina, nakoľko on túto správu celú spracoval a všetky otázky budú smerovať na neho, takže otváram rozprávu k tomuto bodu a poprosím aj pána Uhrina, aby... Dobre, pán poslanec Kurák. Takže skôr ide vystúpiť, potom budeme alebo ako hlasovať, alebo skôr vystúpiť. Budeme vedeli. V podstate tú správu tam máte, ale asi by bolo vhodné, aby pán Uhrin to ozrejmil tak detailnejšie a potom, aby prišli otázky od vás.
Dobre, takže vystúpiš to. Tak poprosím pán Uhrin. Alebo teda... Áno. Moje meno je Ivan Kudiak a som riaditeľom materskej spoločnosti. My sme sa vám pokúsili to vysvetliť, to materiály. Dúfam, že pochopiteľné, že potom na otázky odpovieme, ak bude niečo nejasné. Skúsim to veľmi stručne zhrnúť. V princípe ide nám o to, že v tom našom systéme sú zapojené všetky baráky do jednej kotolne, okrem tých dvoch na Slobody 730 a 720. A tie dva baráky sú závislé na zemnom plyne, lebo majú svoje vlastné plynové kotolničky. My robíme cenu tepla spoločnú pre celé mesto, čiže zmiešame v princípe všetky náklady toho veľkého systému, ktorý je založený na biomase a týchto dvoch kotolní, a z toho vypočítame jednu cenu pre všetky. Takto nám to ukladala do minulého roku vyhláška, ktorá sa týka našej činnosti. V tomto roku to môžeme robiť, ale môžeme to aj rozdeliť prvýkrát. Lenže tým, že doteraz bol zemný plyn relatívne lacný, vždy bol drahší ako štiepka, ale bol relatívne lacný, ten rozdiel nebol až taký veľký, tak toto premiešanie nákladov nebolo také dramatické. Stále platilo to, že ľudia, ktorí sú napojení na biomasovú kotolňu, mierne doplácali na tieto dva domy, ale nebolo to nejaké dramatické a nemalo význam to nejako riešiť, pretože riešením je vybudovanie toho prepoja, ktorý chceme urobiť, ktorý vám asi je v tom materiáli, ale tá investícia je pomerne veľká a pri tom lacnom plyne vtedy tá úspora nebola taká významná, aby to stálo za to, aby sa to vrátilo. Bohužiaľ, v tomto roku je ten rozdiel zo zemnom plyne, tá cena dramaticky narastla. To znamená, že ten dopad toho, že máme spoločnú cenu v meste, je veľmi dramatický. Asi myslím, že to treba nejakým spôsobom riešiť. Najmä s ohľadom na to, že nevieme, kedy táto situácia skončí a či vôbec skončí. Ja myslím, že asi sa už ceny plynu do tej ceny spred dvoch rokov nevrátia nikdy. Hej, to asi taký optimista nebudem. Určite sa nejako stabilizujú, ale na akej úrovni to nevieme. Ale pre nás si myslím, že je lepšie, keď aj tieto dva baráky prepojíme na tú biomasovú kotolňu, týmto celé výrazne zefektívnime a dokázali by sme vlastne tú variabilnú zložku ceny tepla, ktorá je závislá na palivách, znížiť proste okamžite potom prepojení. Plus, to je tiež to materiál napísané, nám to vytvára priestor na to, ako keď budeme budovať tento nový prepoj, že pôjdeme okolo niektorých mestských objektov, ktoré dnes sú tiež závislé iba na zemnom plyne, tak vedeli by sme tie pripojiť a tým by sa to celé ešte viacej zefektívnilo. Samozrejme, keď je jeden veľký systém, tak jednotkové ceny sú vždy nižšie, ako keď je to rozdrobené. Takže to je toho celého zmyslom. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu poslancov. Pán viceprimátor Gavalec. Ja som bol zrejmý, že my sme sa na ekonomickej komisie týmto zaoberali. My sme mali k dispozícii čísla, prečítali sme si tie správy od vás. My sme to aj odporúčame doporučiť, toto napojenie. Ale sa chcem predsa len opýtať, že keby náhodou sa znížila cena plynu nejak rapídne a cena štiepky išla hore, dá sa potom znova, tieto bytovky sa vedia znova potom na ten plyn napojiť, alebo už nie? No už nie, lebo by sme tie kotolne odstavili, hej, to nemá význam ďalej držať prevádzke, lebo to sú tiež náklady, aj keď to iba stojí, musíte, aby kotolňa bola, aj keď sa nepoužívala, aby ste ju mohli zapnúť, musíte udržiavať revízie, hej, to sú zbytočne vyhodené peniaze, čiže toto by už potom možné nebolo, ale nemyslím si, lebo nikdy historicky ešte doteraz nebol plyn lacnejší ako štiepka. Hej, za tú dobu, čo to my robíme tu v Poltári, to je skoro 15 rokov, tak nikdy nebol plyn lacnejší. Akurát, že ten rozdiel nebol taký dramatický. Ďakujem. Ešte predtým, ako ti dám slovo, pán poslanec Kurák, tak poprosím pána riaditeľa Bitermu, aby povedal pár slov k tomu. Dobrý deň, tak ďakujem za slovo ešte raz. Takže za Biterm, aby som k tomu doplnil len toľko, že ako všetci vieme, my to spravujeme ako mestská SROčka, mestské byty, respektíve nájomné byty v meste Poltára, byty vo vlastníctve. V tomto prípade sa jedná o bytový dom na ulici Slobody, ktoré boli spomínané 720 a 730, s tým, že 730 je vo vlastníctve mesta Poltár a 720 je v osobnom vlastníctve týchto občanov. Chcel som len podotknúť, že my sme urobili nejaké kroky v prípade, že toto bude schválené, tak obyvateľia v tej 730-ke spomínanej mestskej bytovke boli upovedomení oznamom. Zatiaľ, že v prípade, že sa niečo bude robiť, teda aby o tom títo občania vedeli,
V tomto prípade, keďže to je mestský nájomný, respektíve mestská nájomná bytovka, takže nemajú hlasovacie právo, toto podlieha schváleniu teda mestského zastupiteľstva. Naopak 720, tam sa už urobilo písomné hlasovanie, ktoré bolo komfortne úspešné s otázkou prináležiteľov to tejto problematike. Z celej účasti tam to bolo na 84% schválené. Čiže v prípade, že to prejde dnes mestským zastupiteľstvom, tak títo občania tiež tam súhlasili, to len na margo toho, že sa to týka týchto dvoch bytových domov a my sme správca. A ja do tohto nechcem nejak zasahovať ako byter, pretože my v prvom rade sme tu pre týchto občanov, je ale nutné zdôrazniť, že my sme totižto cenu za teplo v priebehu roku 2022, nazvem to z bezpečnostných dôvodov, trošku už podvihli teda tie mesačné predpisy a momentálne sú zhruba na úrovni takej, v prípade, že sa toto celé tento projekt ako schváli, tak nebude nutné dvíhať tieto mesačné predpisy za teplo. V prípade, že nie, tak tá cena ešte o niečo, predpokladám, 10 až 15% narastie. Čo zdôrazňujem, nie je až také dramatické, keď to porovnám s kolegami z iných miest, kde sú tie nárasty niekoľkonásobne vyššie. Takže toľko za mňa, za bytom teda za občanom. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Kurák. Ďakujem za slovo. Len ako, čo sa týka tohto a otázku, čo predniesol viceprimátor Gavalec, že to vlastne tie kotle nebudú funkčné pri nové, tie vlastne už nebudú nikdy potom prevádzke. Takže vlastne asi môj osobný názor je taký, že vlastne toto je taká diskusia na dlhšie a dneska by som akože, čo sme si vypočuli a aby sme sa tým zapodívali vlastne na ďalšom zastupiteľstve, lebo pre nás ako mesto nebude podľa výhodné pre tie bytovky, aby sme si my odstavili plynové kotolne a boli odkázaní na poltársku energetickú, na štiepku, keď môj názor, ja si myslím, že to drevo pôjde hore skôr ako plyn, keďže vieme, že vlastne ten plyn ide teraz, dá sa povedať, dole a tento bod by som nechcel dneska hlasovať a preložil to na ďalšie zastupiteľstvo. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Kýpala. My som sa chcel spýtať, odzneli tu nejak ako aj v tej správe, čo nám poslala Poltárska energetická, tam sú aj nejaké termíny, zhruba realizácie popísané. A ešte teraz aj Braňu akurát spomenul niečo, že ak sa to teraz schváli a tak ďalej, takže by sa nemuseli zvyšovať poplatky. My máme nejaký deadline, že dokedy sa musí toto schváliť, aby to bolo realizovateľné, alebo proste, ja neviem, že musí sa to dnes, alebo o týždeň, alebo o mesiac, že proste, bo sú tu nejaké 3 mesiace, písané 4 mesiace a neviem, že v podstate, aký je nejaký taký ako deadline na túto vec, lebo poviem pravdu, ako vítam takúto aktivitu, že v podstate malo by to byť v prospech občanov, ale je to rozsiahla a dosť taká špecifická problematika a ešte ja si pamätám, ako sa vzniesla vlna nejakej nevôle alebo kritiky, keď sa ešte pred XY rokmi odpredávali tieto teplárenské trasy alebo proste toto vykurovanie mesta do súkromných rúk, tak myslím si, že by bolo vhodné, a to aj navrhujem také riešenie, že či by sme nevedeli spraviť predtým, aby sme to tu nejako verejne 3 hodiny neriešili, lebo určite by tu bolo dosť otázok, spraviť nejaké sedenie s poslancami mesta, kde by sme si to vedeli tak elegantnejšie vydiskutovať a verím tomu, že aj rýchlejšie a možno aj vecnejšie. A stotožňuje sa, čo Mário povedal, že ak je tam ešte nejaký priestor, že by sme to presunuli a riešili to na ďalšom zastupiteľstve, aby sme to nejak prerokovali tak interne. Lebo vravím, materiál prišiel tak, ako má chodiť 5 dní pred zastupiteľstvom, to je v poriadku, ale zase naštudovať si tú problematiku, vidieť to, lebo samozrejme sú tam nejaké tie analýzy, ale ja neviem, je tam nejaká predpokladaná cena a tak ďalej. Čiže je tam veľa premenných a čo dnes vyzerá pekne, alebo sa to môže tak aj tu zdať, tak tým, že my to odhlasujeme, o rok sa to môže úplne otočiť proti nám, že sa stane, neviem čo, tak ako sme nevedeli, že plyn vystrelí na také sumy, tak takisto sa môže stať, že ja neviem, štiepka vystrelí na také sumy a
poviem príklad, o rok prídete a poviete, no bohužiaľ, štiepku kupujeme po, nie po 90 eur, ale kupujeme po 800 eur a budeme potom my akože za chujou. Hovorím extrémy, lebo extrémy sú aj s tým plynom teraz, čiže radšej by som to v podstate, ak je taká možnosť a nie sme tam nejako tlačení tým termínom, prejednal to nejak v zákulisí na nejakom sedení a možno by sme to aj my boli, možno, boli schopní lepšie odkonzultovať aj s občanmi. Ďakujem, to je môj príspevok. Ďakujem. Môžem povedať? No. Trošku by ste nám mohli veriť, lebo my sme podobnú debatu to absolvovali pred tými, neviem, 12 rokmi či koľkými a vtedy sme tiež hovorili, že to bude dobré a dobre to bolo. My sme fakt za tie posledné roky, odkedy sme tú rekonštrukciu urobili, ceny a platby za teplo sa v meste nezmenili. Skutočne sme to udržali, koľko sa len dalo. Teraz je prvý rok, keď sme už aj my prinútení nejaký krok, bohužiaľ, urobiť, ale je to mimo nás. To len tak, akože všeobecný úvod. Nemusíte sa báť odstavenia tých plynových kotolníčiek v tom baráku, alebo v tých dvoch domoch. To nemá vôbec žiadnu cenu, pretože my sme schopní celé mesto kúriť s plynom bez problémov. My na kotolni na 13. januára, hej, tam, kde máme biomasu, my tam máme aj plynovú kotolňu, ktorá je schopná v plnej miere vykúriť celé mesto, keby čokoľvek sa stalo. Čiže to není tak, že my keď to teraz prepojíme, hej, že tie baraky sú akoby závislé iba na štiepke, to nie je pravda. Ani mesto nie je závislé iba na štiepke. Hej. My sme schopní vykúriť celé mesto štiepkou a sme schopní ho vykúriť plynom. Ale používame štiepku, lebo je celé to dlhé obdobie lacnejšie ako plyn, čiže logicky vyrábame z toho lacnejšieho materiálu a to chceme, v tom chceme aj pokračovať. A práve preto ten prepoj chceme urobiť, aby sme boli schopní aj tie baráky zásobovať aj štiepkou, nielen plynom, na ktorom sú teraz závislé. Čiže je to presne opačne. My vlastne vytvárame priestor tým dvom barákom a väčšiu bezpečnosť pre tie dva baráky, než bolo doteraz. No a tomu termínu, ja by som vás poprosil, keď to možné schváliť to, čo najskôr, lebo my to chceme urobiť, to sú práce, ktoré musíme robiť vonku, čiže my musíme urobiť ten prepoj teplovodný a to musíme urobiť mimo vykurovaciu sezónu, čiže v lete. Kým vybavíme všetky povolenia, papiere, musíme prejsť cez cestu prvej triedy, aj to chvíľku trvá. Čiže preto sme to tak naplánovali, preto tam máte tie termíny, že by sme to dokázali urobiť v princípe v lete, zrealizovať, skolaudovať, aby sme to v septembri pred začiatkom novej vykurovacie sezóny mali všetko prichystané a vedeli to spustiť. Takže kvôli tomu, hej, je to takto. Ďakujem. S faktickou pani poslankyňa Točíková. Ďakujem pekne. Presne sa vrátim k tej istej téme, že nemali sme podľa mňa dostatočné množstvo materiálu z toho dôvodu, že škoda, že to, čo ste my, pán viceprimátor, mali na ekonomickej komisii, čo ste vravil, že ste to mali také rozsiahle a bolo to tam zrozumiteľne vysvetlené. Škoda, že ten istý materiál ste neposlali aj nám, všetkým poslancom, aby sme tú ekonomiku videli aj my. To je, Nebolo to poslané? No, máme tu vlastne o tom popis, ktorý spracovala vlastne teplárenská, že vlastne no, to nie je, myslela som... Strany, to áno, ale ja som myslela, že tam máte aj vstupy, to znamená, že máte to vlastné porovnanie, že po čom sa kupuje plyn, po čom sa kupuje drevo, štiepka a že to máte aj nejakou prognozou na ďalšie roky. Ja som myslela, že taký materiál ste mali na ekonomickej komisie, lebo tak si to prezentoval, že ste mali dôkladný materiál. Lebo toto je... Ale momentálne sme sa... Prepáč. Iba dohovorím. Čiže bolo by dobré urobiť to, lebo napríklad mne už hneď ako z podnikateľského faku ide to, že vlastne je tam investícia 250 000 na zrealizovanie tohto prepojenia. Tých 250 000 treba zarobiť. Hej, nikto nie sme charita z podnikateľov. To všetci vieme, tak nám určuje zákon, že máme zarábať a nie prerábať. Čiže takisto by bolo treba spracovať aj to, akú máte víziu čo návratnosti tej investícií 250 000, aby sa to naozaj nestalo to, že zagarantujete nám cenu 1-2 roky a potom poviete, no ale nám sa potrebujú náklady vracať, takže vám ideme zvyšovať teraz nejakým spôsobom teplo. Potom napríklad sa vrátim ešte k tomu, že vieme teraz, že nám vlastne štát garantuje, že nám vlastne reguluje elektriku a reguluje nám plyn a ak ste zachytili, tak drevo štiepka nie je regulovaná, toto je ten problém, čo vy určite tiež akože máte. Áno, viete sa vrátiť naspäť na plyn, to je fajn, ale aj tak sa vrátim k tomu, že k tomuto rozhodnutiu, aby sme dneska sa len tak otrhli, aj keď 85% občanov v jedného činžiaka súhlasí s tým, by bolo podľa mňa dať takú trošku lepšiu ekonomiku na to porovnanie.
Kvôli tomu hovorím, že sama viem, že to drevo stúpa. Hej? Čiže tá štiepka, neviem, dokedy bude udržateľná. Nie je 90, neviem, za čo vykupujete, ale predajná cena štiepky nie je 90 eur teraz, ale 130 eur. Aspoň tak vy máte potom veľmi dobre nastavené ceny, ale trhové ceny sú momentálne, momentálne 130 eur. Takže preto by bolo dobre, keby ste tú ekonomiku predložili trošku obšírnejšie, že by to bolo viacej spracované. A to, že ma máme veriť, to je fajn. Ja neverím nikomu, iba svojej rodine, ale bolo by dobre, keby tento materiál spracoval aj niekto, kto je trošku nezainteresovaný. Nie len vy ako Poltárska, ale vlastne buď niekto z mesta, a že by si na, z ekonomického, aby si nejako, aby tie čísla naozaj hrali. A bolo by fajn sa stretnúť na ekonomickej komisii, na ktorú by boli pozvaní všetci poslanci, nie členovia ekonomickej komisii, a prejsť to ešte tam. Nebránim sa, naozaj možno, že je to fajn rozhodnutie, pomôcť tým občanom, aby menej platili, ale nech tie čísla o tom ukážu, je to naozaj pravda. Ďakujem pekne. Tak ja vám tie čísla by ste našli, keby ste potom to bližšie pozreli, jasné. Dnešná cena, my máme dve ceny, hej, máme fixnú zložku ceny a variabilnú zložku ceny. Fixná zložka ceny, tá pokrýva naše náklady súvisiace s prevádzkou, to znamená, to sú mzdy, odpisy, opravy, proste také tie bežné fixné náklady. A potom je variabilná zložka ceny, ktorá pokrýva práve tie palivové, o ktorých hovorím, hej, čiže štiepku, plyn a elektriku, ktorá ide do čerpadiel a podobné veci. Fixná cena u nás sa nemení odkedy sme urobili rekonštrukciu. Hej, do toho vtedy vstúpili tie odpisy, tie nové investície do rozvodov, do kotolne, a odtedy sa tá cena nemení. A my tam navrhujeme opatrenia, pri ktorých by sme aj pri tejto investícii novej tú cenu nemenili, že by zostala rovnaká aj ďalších 10 rokov. Hej. Máme to prepočítané, je to prosto tak. A variabilná zložka ceny dnes, ktorú máme schválenú, je 79,50, tuším, ak sa nemýlim, za megawatt hodinu. Keby sme to urobili tak, že tú cenu rozdelíme, hej, že tie domy, ktoré sú na štiepke zavesené a tieto dva domy majú zvláštnu cenu, hej, variabilnú, tak tie domy v meste by miesto tých 79,90 mali 63,50, hej, a tam tie domy, hej, by mali 300. Hej. Keď to prepojíme všetko, tak tá cena nám z tých 79,90 klesne na 64,50. Hej. Tak toto jednoducho je. To je jedna vec. Hej. Druhá vec je, my nemáme garantovanú cenu plynu, tak to, čo ste povedali vy, čo štát garantuje, to garantuje odberateľom na podnikom, hej, niektorým a na iné úrovni. U nás je to tak, že my máme garantovaný, zastropovaný náraz ceny tepla, 20 eur za megawatt hodinu, a keď máme reálnu cenu vyššiu ako plus 20 eur za megawatt hodinu v porovnaní s minulým rokom, tak ten rozdiel nám štát dotuje ako teplárom. Čiže my ľuďom účtujeme tu plus 20 a to, čo je nad tým, nám štát dotuje. To platí pre tento rok, hej, dokedy sa neminú peniaze. Keď sa tie peniaze minú, alebo skončí rok a situácia sa na trhu nezmení, tak nevieme, čo bude, a tie ceny zrejme narastú. Toto stropovanie však platí len pre obyvateľov, neplatí pre vaše objekty, ako je škola, škôlky a podobne. Hej. Tam to stropovanie nie je žiadne, z hľadiska dodávateľa tepla. Hej. Tam sa určite plná cena. Ale aj tak, v Poltári, napriek tomuto všetkému, o čom hovoríme, ten náraz náš, hej, aj s započítaním tých problémových dvoch domov, nie je vôbec nejaký dramatický. To znamená, my túto dotáciu tiež budeme poberať, ale je veľmi malá. Hej. V rámci celého roka pre celý náš systém to tvorí nejaký 30 000 eur, hej? Čo je veľmi málo. Lebo ten náš náraz napriek tomu, tým dvom domov, taká tej štiepke nie je taký veľký ako plus 40, ani plus 50, ani plus 60. Ako v iných mestách, kde je to plus 100 alebo plus 200. Takže to len na vysvetlenie. A k štiepke ešte. Ja neverím, že niekedy bude na Slovensku štiepka drahšia ako zemný plyn, ktorý sem vozíme z Ruska, z Norska, z Alžírska, neviem odkiaľ. Hej? To nikdy to nebolo a neverím, že to niekedy bude. Ale my tým, že okrem Poltáru vykurujeme viacero miest na Slovensku, aj Hnúštu tu vedľa, kde máme cenu 65, tú variabilnú, lebo tam je celý systém prepojený na jednu kotolňu biomasovú, to, čo chceme urobiť tu, tak vďaka tomu, že vykurujeme viacero miest a tie štiepky spotrebujeme pomerne dosť veľa, tak my sme si vytvorili vlastné stredisko na spracovanie štiepky. Čiže my máme Hriňové sídlo strediska, ktoré sa venuje práve zberu dreva, máme štiepkovače, máme nákladné auta, čiže snažíme sa tie náklady na tú štiepku práve takýmto spôsobom, že sa to snažíme podnikateľsky držať v rukách a proste to regulovať, tak sa to snažíme ustáť na normálnych úrovniach. Hej, že štiepka pre Poltár v tomto roku stojí
zhruba 86 eur za tón, aktuálna cena, ktorá bude tento rok platiť celá, aby ste ho vedeli. Ďakujem. Faktickou, pani poslankyňa. Pán Semera, ešte som zavodol mám poznámku, že keď sa robila vlastne trasovanie toho nového, to som sa ešte chcela vrátiť, že aj to by mal byť, to by bolo dobre prerokovať ako do budúceho zastupiteľstva, že uvažovalo sa o to, že by sa nahala prípojka buď materskej škôl, kultúrnemu domu a ku materskej základnej škole, materskej škole, tak som sa už zakoktala. Pre mňa by bola práve, že zaujímavejšie potom, keď tak už urobiť prípojku nie ku kultúrnemu domu, ale už potom ku kryštálu. Že či sa o tom uvažovalo. Že potiahnu to radšej a vlastne kryštál vlastne je mestská budova, ktorá hej, čiže to by bolo napríklad, tá trasa by bola napríklad, ja by som mu navrhovala tak, že skorej riešiť ten kryštál, keďže kultúrny dom máme teraz energeticky úsporný, keďže sme ho robili podľa projektu, má samostatnú kotolňu, nesmieme do projektu vstupovať minimálne 5 rokov, nesmieme nič robiť s kultúrnym domom. Čiže ja by som skorej potiahla tú prípojku, čo sa týka vlastne k tomu kryštálu. To by bol napríklad tiež môj jeden z návrhov. Preto vravím, že škoda, že ten materiál, ako povedali, prišiel dosť krátko pred zastupiteľstvom a škoda, že sme pri tým nesedeli všetci ešte napríklad na ekonomickej komisie. Čiže ja by som dala určite tento návrh zahrnúť do toho určite kryštál. To sa nevylučuje urobiť to postupne v ďalších krokoch, lebo aj ten návrh, že tam bude pripojka pre škôlku a školu, to si ešte musíme potom samozrejme prejsť samostatne, my vám musíme predložiť nejaký návrh zmluvy na pripojenie, lebo to sú objekty, ktoré nie sú dnes pripojené. Čiže vy budete od nás potrebovať zmluvu na pripojenie, kde vám vyčíslime všetky tie budúce náklady, aby ste to vedeli zhodnotiť. Ten prepoj to len umožní, lebo my kedykoľvek môžeme tie pripojky urobiť, to je jedno, aj o 2 roky, hej. My sme len preto dali tam ten kultúrny dom, kvôli tomu, že tam ideme úplne tesne vedľa budovy a už tie pár metrov nemá význam kopať na dvakrát, hej. To už nestojí nič, hej, to je pár metrov a bude to pripravené. A ostatné tie pripojky budú závisieť na ďalších vašich krokoch, či nám odsúhlasíte zmluvu, že sa tie objekty pripoja, hej. To je, lebo tam budete asi ekonomiku chcieť vidieť nejakú podrobnú, hej, zatiaľ majú nejaké iné korenie. Iba odpoviem. Práve, že ten kryštál je taký urgentnejší podľa mňa, pretože ideme ho rekonštruovať tohto roku, takže by bolo fajn. Ale kryštál sa na to isté projekty od kultúrneho domu. Pôjde hlavná vetva od R-ka, od R14, od R17, pôjde hlavná vetva, popri starej škole pôjdeme, tam máme na pláne urobiť. Ale aby sa to, preto som to, prepáčte, že takto diskutujeme, ale preto pre mňa by to bolo o mnoho viacej už potom, aby to bolo... My sa teraz riadíme dimenziou pripojenia. Áno. A dimenzia nám vyhovuje od R-ka, to znamená, že pôjdeme kolo starej školy, do ktorej chceme tiež urobiť bločku, potom pôjdeme popred kultúrny dom, urobíme tam odbočku a zároveň sa dá od kultúrneho domu urobiť odbočka aj po kryštál, lebo tam je už dimenzia TN32 a RUDN4. Len my to v uznesení teraz nemáme. Teraz nemáme. A keby to bolo v uznesení, tak by to bolo o to, bolo by to lepšie, keby to bolo už teraz v uznesení, že práve že ten kryštál je možný vlastne napojiť už teraz touto trasou, že neistupovať zase do toho. Dobre, ale v tom asi nie je problém, že sa to spraví dodatkom. Viete, my to, pardon, ešte raz si poviem povedať, my toto robíme bežne, lebo my teraz v tomto období práve pripájame mnoho objektov nových a iných mestách, kde pôsobíme, lebo tým, že my sme všade, kde kúrime štiepku predovšetkým, čiže my sme dnes výrazne lacnejšie ako tie mestské mnohé objekty, aj súkromné, hej, ktoré majú plynové kotolne, čiže my tých pripojov teraz robíme strašne veľa, hej, v rôznych mestách. Pripojili sme hliňovej fabriku, hej, ktorá bola odpojená, mala vlastnú plynovú kotolňu napríklad, hej. Pripojili sme rôzne obchodné domy, teraz pripojujeme školy, hej, napríklad v niektorých mestách, ktoré presne majú tento problém, ktoré tie vaše odpojené, ale to sú vždy jednotlivé projekty, hej. Povieme si áno, že mesto alebo niekto má záujem pripojiť takýto objekt, my rýchlo spočítame tú ekonomiku, aby ten majiteľ alebo správca vedel, že čo mu to prinesie a keď sa dohodneme, tak už to riešime samostatne, to nemusíme to prepájať. Dobre, pán poslanec Kurák. Tých 250 tisíc eur, to bude ako platiť na tých 460 metrov? No, samozrejme, že my sme investor, čiže my. Vy ste investor, je. A čo sa týka ešte tej garantovanej sumy, čo ste dávali, tak na tú štiepku, tak vy to viete zagarantovať iba na jeden rok zatiaľ? Nedá sa to na dlhšie, ako zagarantovať tá cena? No, keď mi zagarantujete cenu nafty, tak ja budem garantovať cenu štiepky, veď to je taká akoby najväčšia premenná, ktorá tam hrá. Pán viceprimátor Gavalec.
Ja som iba doplním, že tieto, my sa musíme riadiť presne reálnymi číslami, aké máme. Nejaké prognózy alebo nejaké sľuby. Aj teraz vláda sľubuje iba zastropovanie cien energií do konca marca. Čo bude potom, nikto nevie. My sa riadíme tými číslami, ktoré máme k dispozícii. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Kojnoková. Ja súhlasím s Máriom, pretože sme tu plní pochybnosti. My si vlastne dáme svoje vlastné kotolne. Pamätám si na obdobie, keď Ďula Slávkovský strašne bojoval za to, aby mal svoju kotolňu a nebol spokojný s dodávkou vášho tepla, pretože bolo to neporovnateľné. Ja viem, že teraz teplo išlo hore. Ale možno, že prejde rok, dva a my to budeme ľutovať. My si v podstate sprivatizujete tu všetko a my si dáme odpojiť naše vlastné kotolne. A vy síce poviete, že potom to budeme cez plyn riešiť, ale stojí to za úvahu, či je naozaj toto to najlepšie riešenie. Viem, že tam súhlasia tí občania, ale pri školách a takýchto objektoch, nehovoriac už o kultúrnom dome, kde boli najnovšie kotly kúpené, a nie som si istá, keď už budete jediný dodávateľ tepla, či to dodržíte všetko to, lebo toto sú úplne rozprávkové ceny a taký, ja mám z toho pocit takého medového motúza. Chceme toto robiť, tak vám dávame tieto podmienky. Možno to tak bude. Áno. Trošku sa ma to dotklo, poviem to tak. Hej. Pretože sme, myslím, že už tu v meste preukázali, že sme nerozprávali rozprávky, ale že sme dodržali, čo sme slúbili. A prosím, berte to tak. Tých 250 000 my musíme zaplatiť. Hej. Hneď, teraz. To znamená, že my budeme mať veľký záujem na tom, aby to fungovalo presne tak, ako vám to slúbujeme, lebo inak sa nám to celé zhrúti a zhrúti sa to nám a my to riziko nesieme. Takže nemajte pochybnosti. Ja vám samozrejme neviem povedať úplne, ako to bude o 5 rokov alebo o 10 rokov, to nikto nevie predpovedať, ale hovorím, sme tu 12 rokov ľudia neplatia viac, ako platili predtým. Hej. Čiže my sme dodržali, a si zoberte, koľko za 12 rokov zdražil chlieb v obchode, ja neviem čo, vajíčka, mlieko, všetko, koľko zdražili rôzne služby, my sme tie ceny udržali a práve ďaká tomu, že sme dosiahli tú efektivitu toho systému. A to chceme aj urobiť teraz. To nie je nič svetoborné, pripojiť dva baráky k tomu systému. Jako nič sa tým zásadne nezmení z hľadiska technických parametrov toho systému. Akorát sa nám, miesto toho, aby sme zaplatili o 100 000 viacej za zemný plyn v tých dvoch kotolniach, tak zaplatíme len 30 000 ročne akoby splátku tej investície a ten výsledok je tá úspora, ktorú dosiahneme tým, že znižíme tú cenu tepla, viete. Čiže to, ako myslím, že to mám dobre spočítané a nerobím s tým prvý rok. Neviem, ako by som vás inak presvedčil. Ja dovolíte ešte vstúpim do toho, prepáčte, lebo bolo odpovedané viackrát, že tam si schválili tie bytovky. Aby som to uvedol na správnu mieru, no celý tento problém nestojí, nepadá na bytovke 720 a 730. Ja jednoducho som musel tým ľuďom dať nejakým spôsobom vedieť. A to, že tí ľudia musia súhlasiť v tej 720-ke s tým, že budú pripojení na biomasu, to je holý fakt. Tam ideme podľa zákona. Ale len to som chcel povedať, že tí ľudia o tom musia byť upovedomení a musia o tom súhlasiť. Musia s tým teraz súhlasiť. Ale nestojí to na ich súhlase alebo nesúhlase. Ďakujem. Ďakujem pani poslankyňa Kojnoková. Ja nie? Tak s faktickou pán poslanec Kurák. Pani ministerka sa prihlásila, že vlastne ona nám povie, ako to vlastne funguje stará škola, čo má vlastnú kotolňu. Nám vysvetlí vlastne tieto veci. A to, čo Bráňo povedal vlastne, že súhlasili, ale kedy oni spisovali si nejaký papier na 720-ke, lebo mama mi býva na 730-ke a tam sa rozprával, oni nepotrebujú nejaké vyjadrenie sa k tomu, týmto veciam? 720. Tam sú vlastníci. 720-ka súhlasila. A sú vlastníci, oni si rozhodujú sám. Ale oni 730-ke nemôžu rozhodovať. Aj, dobre. 730-ka je... Dobre, je mestská, ale... Dobre, aby sme to... Dobre, akože... Je to mestské? Tam z toho bodu prebehlo hlasovanie vlastníkov bytov, kde to jednoznačne prešlo, ale na margo toho som ešte pani Kubíkovú reagoval, že nestojí to teraz na súhlase alebo nesúhlase občanov 720. Proste keď sa to neschváli, tak sa to neschváli ako veď. Hej. A 730 je mestská bytovka. Tí občania sú tam nájomcovia, oni nemajú právo hlasovať o tomto probléme. A to, tu je v tomto prípade mesto. A tých sme upovedomili, hej, to som chcel ešte povedať. Oni dostali oznam, že sa tam bude niečo robiť. Môžem
Ak sa bude býva mama, tak pri mestu, tak to sú tam najdražšie nájmy, to vieme. A teraz vlastne, ak to pôjde vlastne, najmä tomu o rok, že príklad poviem si odpália tam plyn a pôjdu na štiepku a oni povedia o rok, príklad poviem, že bude stáť štiepku, my kúpime za 80 eur, alebo koľko bolo povedané, ale za 120, tak im pôjde nájom, príklad poviem, o neviem, 30% hore. A tým pádom vlastne 250 eur nájmu budú platiť 280. Len to reálne v tejto nešťastnej dobe hrozí aj s tým plynom, takže, no. Dobre, s faktickou, pán poslanec Skýpala. Ja by som len to chcel, že odzniel aj od Mária nejaký návrh odo mňa, ale len pre ozrejmenie, že to není, že teraz niekto nechce niečo schváliť. Proste, tak. Viete, občania, áno, v tej bytovke teraz dalo 80%, že súhlasia s tým, že keď zase sa bavím o tom, že keď o 3 roky to skočí na 800, lebo nikto nehovoril pred 6 rokmi, tiež nikto nepovedal, že bude plyn za 600 alebo elektrika za 1000, ako bola v lete, tak potom nebudú tí ľudia, že 80% bolo za, potom budú poslanci, lebo oni povedali, že to má byť tak. My chceme byť len krytí, lebo vravím, viem, čo tu bolo predtým. Čiže iba si to chceme interne vydiskutovať, lebo toto tu, viem, že nikdy nebude viesť a budeme sa tu debatiť 4 hodiny a interne si to možno vydiskutujeme za pol hodinu. Ináč sa dá rozprávať a tak ďalej. Čiže iba to som navrhoval, že poviem príklad, o týždeň, či je možné stretnutie a o 2 týždne zastupiteľstvo s týmto jedným bodom za 15 minút je to vybavené. Ak je taká možnosť, ak tie 2 týždne nespravia nejaký veľký sklz na tom vašom poviem príklad plánovaní, projektovaní. Lebo my ako za seba hovorím, ja vítam takúto vec a aj tie čísla, ako sú napísané, sú dobré, len ide o to, že aby sme proste boli detailnejšie obozrejmení, aby sme sa vedeli s tým stotožniť, lebo naše ruky alebo naše hlasy budú aj o 10 rokov, si prečítajú, aha, tak títo s prepáčením chují tam hlasovali za niečo, čo teraz, čo vtedy síce vyzeralo pekne, ale to, vtedy to nebude nikoho zaujímať. Viete, proste, čiže to není voči vám, aspoň z mojej strany voči vám absolútne nič. Ja práve že vítam, ja len hovorím, že aj na margo nás, že ja som vychádzal, viete, z tohto papiera, ktorý má 6 strán, čo bol poslaný, je to tam relatívne podrobne popísané, je tam veľa premenných, chýbajú tam nejaké vstupy, ktoré by som ja potreboval vedieť a nerád by som to tu na všetko detailne riešil, preto navrhujem nejaké interné stretnutie a myslím si, že 2 týždne by nemali byť nejaké ako, na ktorých ten projekt spadne. Ja chodím. Ja vás chcem len, aby ste boli pokojní, hej? Aby ste pochopili ten zmysel toho celého. Ak bude plyn, alebo nafta, ktorá ide do štiepky, alebo elektrika o 5 rokov 800 drahšia, alebo 8-násobne drahšia, nikto z nás tým nič neurobí. Hej? Ale dnes, tí, čo sú napojení na centrálnu kotolňu, môžeme ich kúriť aj plynom, aj štiepkou. Hej? Čo je lacnejšie, môžeme pustiť. Hej? Otočíme kohútik a ideme buď na 100% plyn, alebo na 100% štiepka, alebo pol na pol, ako treba. Hej? Ale tie dva domy dnes sú závislé len na plyne. Hej? Čiže oni by mali jedinú šancu byť na tom lepšie, ak by plyn zlacnil pod štiepku, čo sa nikdy nestalo. Tým, že ich prepojíme, budú aj oni mať tú možnosť, že budú buď na štiepke, alebo na plyne. Čiže z hľadiska bezpečnosti to je veľký krok dopredu. Hej? Nie dozadu, dopredu. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Drajsík. No, takže, ja by som to chcel takto zhodnotiť. Som obyčajný človek, som obyčajný gazda. Kúrim a ja doma aj drevom a mám aj plynový kotol. S tým, že ten plynový kotol momentálne nezapínam, pretože by mi to zožralo uši. Preto kúrim drevom. Preto kvitujem, že máme na biomasu centrálnu kotolňu. Teraz tu nariešime, lebo počúvam iba samé negatíva, tak chcem byť troška aj pozitívny. Keby v princípe sa mohli oni ako kotolňa na tieto dva činžáky vykašľať. V princípe. Majú celé mesto kúri biomasou, všetci ľudia sú napojení na centrálnu kotolňu, čo sa týka panelákov a nikto to nejak zázračne nespochybňuje teraz, že niečo sa deje a ideme tu narobiť z komára somára, že dve bytovky ideme pripojiť na centrálnu. Čo ja si myslím, že je úplne perfektná vec, že konečne
aj tí budú v nejakej alternatíve. Bude tam, ako ste aj povedali, že aj plyn, aj štiepka a nebudú odkázaní len na plyn. Veľmi jednoducho, veľmi obrazne to poviem, tá biomasa nám rastie tu na našich kopcoch. Ten plyn nám tu nerastie. Takže veľmi jednoducho treba zvažovať všetky alternatívy a myslím si, že ak sa k biomase vieme dostať z vlastných zdrojov a nie z tamto stramtárie, tak si myslím, že toto je určite schodná cesta. A čo sa týka potom napojenia kultúrneho domu, predpokladám, a opravte ma, ak sa mýlim, že tu nás sa jedná len o to, že sa spraví len prípojka a nebude sa pripájať kultúrny dom do doby, kým to nebude ekonomicky alebo nejak podľa zmluv, čo sa týka rekonštrukcie kultúrneho domu, a tak sa nebude napájať, kým to nebude nevyhnutne nutné. Fajn, vybavené. To isté kryštál, to isté ak nová škola, či stará škola a tak ďalej a tak ďalej. Takže nevidím tu na ja v tomto žiadne nejaké negatíva a ako vravím, dve bytovky, či oni majú pripojené do toho celého systému alebo nemajú. Skôr to vidím z toho opačného konca, že im záleží na tom, aby tí ľudia potom neplatili fakt veľa za ten plyn v tých bytovkách. Takže treba rozmýšľať aj takto a netreba alibizmus do toho zaťahovať, že aby o 10 rokov Janko na teba takto dačo nepovedal, že ty si odsúhlasil. Takže o 10 rokov nikto nevie, aká bude cena, a nevieme to ani, aká bude na budúci rok, ale toto riešenie je určite v poriadku. Ďakujem. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Kurák. Ešte sa môžem na vás spýtať. No mi tu vysvetlite. Povedali ste, že ak bude o 2 roky, príklad poviem, plyn lacnejší alebo drevo, môžete pustiť, ja neviem, plyn a môže si vybrať. Ale predtým ste povedali, že vlastne tie kotle plynové už nebudú akože... A to čižiaky majú. No čižiaky, čižiaky. Ale oni majú centrálne napojenie. Pokoj po jednom. Nechápe? Oni centrálne kotlovne napojenie aj na biomasu, aj na plyn. A oni, keď bude dneska plyn 100 a zajtra bude 200 a keď sa pretnú, čo bude lepšie? No dobre, ja som spýtujem, tak si to vysvetlím. Dobre, pán poslanec Skýpala s faktickou. Poprosím sa hlásiť, keď niekto chce niečo vstúpiť do diskusie, aby sme sa neprikrikovali. Nech pani riaditeľka vystúpi. Ja počkám, ja viem, že musím čakať, aby ste odsúhlasili, či mi dáte slovo. Nebudete hlasovať, či môžem diskutovať? Môžete pokojne vystúpiť. Môžem? Niekedy sa tak. Dobre, takže vážený pán primátor, vážené poslankyne, poslancovia. Musím s ľútosťou skonštatovať, a som nemilo prekvapená to, čo sa dozvedám dnes na zastupiteľstve. Pri riešení takéhoto problému by som predpokladala ako riaditeľka základnej školy správnou subjektivitou ako rozpočtová organizácia, že ma prizvete na nejaké rokovanie alebo jednanie s tým, že ma vyzvete, aby som vám predložila. Čo najmenej by som povedala faktúry za uplynulé obdobie, aby tá spoločnosť, ktorá príde, bolo porovnateľné, či naozaj je to rentabilné aj pre základnú školu, hoci dlho som myslela, že základnej školy sa to ani netýka. Len myslím, že pani poslankyňa Kojnoková potom spomenula základnú školu, lebo stále rozprávate len o bytovkách a spýtala som sa konateľa spoločnosti, či teda aj naša základná škola je do tohto zapojená. Dozvedela som sa, že áno, dozvedela som sa to práve teraz a preto som sa prihlásila aj do diskusie. Neviem, ale aj pán poslanec Dajsík hovoril dobre, hovoril konkrétne, hovoril s číslami. Budem preto aj ja hovoriť. Tak ako on povedal laicky. Prečo 10 rokov mala základná škola Slobody problémy? Na základe toho, že bola pripojená práve na túto kotolňu. Riešili sa tu veci na každom zastupiteľstve, prečo naša základná škola musí doplácať základnej škole Slobody. Nikdy sme nežiadali žiadne financie na dofinancovanie, vykurovania alebo elektrickej energie.
sme veľmi spokojní s vlastnou kotolňou, nedoplácali sme ani tento rok. A také len konkrétne číslo, keby sme porovnávali teraz s touto spoločnosťou, mesačná platba vlastne bola 929 a zvýšená je na 1012. Nám 80 eur nebude robiť problém a za to, že máme zateplenú budovu a stále nám to vychádzalo, budeme ešte šetriť. Ďakujem, že ste ma vypočuli. Ďakujem. Pani riaditeľka, ja len doplním, ak mám dobrú vedomosť. Starú školu sa nikto nechystá napájať, ale keď už pôjdu okolo tým potrubím, tak by predpripravili prípojku. To znamená, že tá prípojka tam môže byť 20 rokov bez toho, aby sa pripojila reálne tá škola. Čiže myslím si, že netreba robiť okolo toho paniku, že ste neboli prizvaná, pretože prizvaná by ste boli určite, keby sa to reálne týkalo toho pripojenia. Tu sa jednalo len čisto o prípojku. Nech sa páči. Čiže prepáčte, len sa chcem utvrdiť, teda jedná sa len o prípojku. Ak by to bolo aj dnes odsúhlasné, nie je to, že nám zrušíte kotolňu. Presne tak. Takže... Áno, tak to som to chcela počuť. Ďakujem pekne. Pán poslanec Macove s faktickou. Ja by som len toľko povedal. Ja to považujem za celkom dobrú myšlienku. A zbytočne budeme dneska čakať nejakú garanciu cien, hej, či to je štiepka alebo plyn, to je, v dnešnej dobe je to čistá fikcia. Ja by som k tomu chcel len dodať, čo sa týka tých kotolní stávajúcich plynových v tých dvoch bytových domoch. Myslím si, že tam nie je dôvod, aby ste ich nie že znefunkčili, ale odstránili. Tie kotlia, tá technológia tam vo väčšine, z väčšej časti môže zostať. Môže, len to, čo som vám povedal na začiatku, že keď tú kotolňu chcete mať, aj keď ju nepoužívate, pripravenú, že keď potrebujem pustiť, ju pustím, tak musím mať na to platné revízie, hej, zakonzervované, a to stojí peniaze zbytočné, pretože také isté plynové kotole v prevádzke, ktoré sú k dispozícii pre tie baráky, potom prepojí budú na centrálne kotolne. Iba o tom to je. Ja viem, čo hovoríte, viem o revízii, aj niečo aj vykurovaní, hej, čiže pokiaľ sú odstavené, nepoužívajú sa, nemusia sa robiť revízie ani skúšky, pokiaľ sa chcú sfunkčniť, tak sa samozrejme musí urobiť. Ďakujem. Pán poslanec Skýpala. Nechcem, aby sa tu zvrhala debata, lebo už sa to asi tak zvrháva, ako keby oni boli tí zlí a že my že, na čo nechceme. Toto nechcem, aby to tak, no veď preto hovorím, že toto nechcem a preto by som sa vrátil k tomu, že je to dobrá myšlienka. Len to prosím, ako bol aj návrh, aj môj, neviem, či je Mário dal taký návrh, správame stretnutie, odkonzultujeme si to interne a nebude tu zbytočné nejaké také sa, alebo taká atmosféra sa tu navodzovať, že teraz oni sú zlí, lebo ja to tiež nevnímam, že to je zlé, len proste to, čo som bol na začiatku, aby sme my mali tiež vnútorne a aj číslami všetko podložené, že je to v poriadku, lebo vidíte, ako sa to, no, môže sa to zhrknúť a toto ja nechcem. Čiže dávam znova návrh a keď skončí diskusia, samozrejme, aby sme o tomto bode nehlasovali na zastupiteľstve, aby sa to preložilo na ďalšie a bolo nejaké stretnutie, kde si to interne vieme vydiskutovať. To je len môj návrh, keď neprejde, neprejde v poriadku. Ten hovorím, že dobre, to je môj návrh, aby sa tu zbytočne o tom nekecal. Pán poslanec Ráčko. Široká diskusia, ale myslím, že tým, čo pán riaditeľ povedal, že prepojí tú energiu tak, ktorá bude vlastnejšia, či plyn, či štiepka, tak tým vlastne povedal všetko, zároveň my tu budeme špekulovať, že koľko bude stať štiepka o rok, koľko bude stať plyn o rok. Vieme, koľko stojí štiepka tento rok, alebo teraz, a vieme, koľko stojí plyn. Takže ja si myslím, že úplne zbytočná diskusia a ešte navíš to, že ten bytový dom 720, ktorý sú tam vlastníci a súhlasili s tým, a my vlastne využijeme, ak bude cena plynu stúpať, využijeme prípojky na školu, na kultúrny dom, na kryštál. Čiže ja vidím len samé pozitíva. Pán poslanec Skýpala. Ja nehovorím, že tam vidím len negatíva. Samozrejme, že tiež tam vidím pozitívum. Ale zase bavíme sa len o jednej, ale sú tam ešte B, C, D a tak ďalej. Lebo je tam 250 tisícová investícia. Áno, spravia ju oni. Ale povedali sme B, že oni chcú za to znížiť nájom ročne o 13 tisíc.
Povedalo sa toto na zastupiteľstve, že sa im bude znižovať, lebo... Čiže z tohto, ono v podstate tým, že sa zníži nájom mestu, tak je to písané v tej správe, že v podstate ono tá investícia sa v podstate bude splácať tým, že sa zníži nájom o dosiahnutá čistá úspora fixných nákladov výške 13 tisíc. Čiže o 13 tisíc sa ročný nájom zníži. Čiže od týchto 13 tisíc eur ročne príde mesto. Hej, čiže za 10 rokov majú 130 tisíc naspäť. Plus tu sú predpoklady nejakej z nejakých čísel. Preto ja hovorím znova, že je to debata, ktorá mala byť, malo byť zvolaná, lebo je to zásadná vec. To není, tu neschvaľujeme nejakú, ja neviem, nákup nejakého skákacieho hradu za 5 tisíc, čo sa riešilo na zastupiteľstve a vtedy bola výčitka, že prečo sme sa nestretli k tomu. Toto je zásadná investícia, zásadná vec a proste preto hovorím, že toto malo byť nejako, alebo súčasťou diskusie o tejto plánovanej investícii mali byť všetci poslanci, lebo všetci o tom hlasujú. Čiže znova sa vraciam k tomu môjmu návrhu, dajme... Dobre, máš, ak máš potom nejaký pozmeňujúci návrh, tak ťa poprosím, aby si si pripravil návrh na uznesenie a poprosím pána konateľa. Hej, toto treba vysvetliť, asi si myslím, aký je ten návrh. Jasné, je tam návrh na zníženie nájomného ako jednej časti, ktorou by sa tá investícia splácala. Ďalšiu časť by sme riešili aj s našimi samozrejme vlastnými zdrojmi alebo väčšiu časť, ale, a to je to podstatné, v tom nájomnom, ktoré vám platíme, je majetok, ktorý nepoužívame, alebo neexistuje. Hej. To bolo kedysi tak stanovené, tá výška najmä na začiatku, keď ten majetok bol ešte obrovský, veľký. Je tam napríklad kotolňa železničná, zrátane pozemkom na kotolni železničnú, ktorú my máme prenajatú, my sem platíme nájomné, ale využíva to bytem, hej, vaša firma. Je to tak 10 rokov, my sme to nikdy neotvárali, lebo sme povedali si, že tá situácia, cena bola stabilná, nebolo treba riešiť, hej, nič. Ale teraz je situácia zlá, musíme hľadať riešenie a musíme zbierať peniaze, aby sme ju ustáli. A toto je jeden z tých zdrojov. Čiže my len tým návrhom k tomu nájomnému dávame do poriadku to, čo vám platíme neprávom. Hej. My sa cítime dotknutí, lebo to sú majetky, ktoré už neexistujú. Dávno už nevyužívané a dokonca využíva aj niekto iný. Čiže to len tomuto, aby ste to nebrali. Že to není, že chceme, aby ste nám to vy takto tajne zaplatili tú investíciu. Hej. To tak nie je. Hej. To je len jeden z tých častí, ktoré k tomu smeruje. Tak viete, aby sme zase zostali na dobrom. Ďakujem. Pán kontrolór chcel? Ja. V súvislosti s tým, čo ešte spomínali, by som sa rád opýtal, že na nejaký kľúč, že akým spôsobom sa dostalo z 23 na tých 10 tisíc, lebo je tu nejaký dodatok nájomnej zmluve, kde sú vyškrtané, respektíve za vyfajkané nejaké sumy, že akým spôsobom sa dopracovalo k tej sume, lebo z toho mi to nie je nejako jasné veľmi. No my sme v tom, čo máte vyškrtané, to sme vlastne vyčerpali ten majetok, ktorý nemáme reálne v užívaní, hoci je v tej nájomnej zmluve, hej. Čiže tak sme dospeli k tomu vyškrtaniu. A tá cena, je to proste odhadom. Otvorene poviem, to je stanovené od brucha, lebo nikto to nevie spočítať, hej. Nemáme k tomu žiadne podklady, ale keď si zoberiete, že gro toho majetku, alebo najväčšia časť toho majetku, alebo najhodnotnejšia, hej, ktorú máme prenajatú, je práve tá kotolňa na železničnej ulici, ktorú nepoužívame a pozemok, ktorý tomu patrí, tak sa mi to zdá byť korektne spočítané. Ale je to otázka samozrejme diskusie, len není k tomu nejaký výpočet, ktorý by sa dal nejak presne doložiť, lebo neexistujú tomu podklady žiadne. Ďakujem. Pán poslanec Vrajsík. V podstate som chcel iba povedať to, čo povedal aj pán riaditeľ, že my sme... Vieme, čoho sa týka zníženie z tej sumy 23 tisíc na tú nižšiu sumu a že vlastne ani ty by si, Janko, neplatil nájom nikomu za niečo, čo nepoužívaš. Takže je to len hľadanie, v dnešnej dobe je to len hľadanie cesty, kde, akým spôsobom ušetriť a neplatiť za niečo, čo ty vlastne nevyužívaš a ešte za to aj platíš. Takže asi toľko. Ďakujem. Ďakujem. Pán viceprimátor Gavalec. Ja iba doplním, že na začiatku sme sa jednali, že tam tá investícia, že 40 tisíc by sme sa mali ako mesto poskladať na to. V podstate ten nájom, to zníženie nájmu je to, že tých 40 tisíc by mesto neplatilo za to pripojenie. Ale ja tu neviem, či ste to čítali túto správu celú kompletne. Jedná sa to aj o škôlku, kde sa znížia náklady nasledovne, teraz sa mi to
preskočilo. Je tam, no neviem to teraz nájsť, ale z 55 tisíc zhruba na 23 tisíc. Všade na konci písané. Tam sú tri subjekty, po 30 tisíc zhruba všade je písané úspor. Z 55 200 eur sa znižuje na 23 430 v prípade pripojenia. Takže ja tam vidím úsporu viac ako polovica, respektíve polovica. Takže ako povedal aj pán riaditeľ, my si môžeme vybrať, respektíve tam si môžeme vybrať, že či chcú byť elektrikou, kúriť nebudeme. Či bude na plyn, alebo to bude na tú drevoštiepku. Záleží to od ceny, ako vravil pán majiteľ. Ono to vedia, keď zrastie cena plynu, alebo zrastie cena štiepky, ono to vykurovanie v podstate bude buď tým, alebo tým, čo je výhodnejšie pre tých nájomníkov. Alebo pre tých vlastníkov bytov. Ďakujem. Čiže bavíme sa o dvoch možnostiach. Áno, tak si... Teraz máme len jednu. Pán poslanec Kypala. Dajem, opakujem sa za seba, že to nehovorím, že to je zlé niečo. Ja som čítal aj tú správu, ale treba aj to potom tými malými dočítať, že pretože výpočet úspory vychádza zo zverejnených cenníkových cien plynu. Nepoznáme skutočné ceny faktúrované a tak ďalej a tak ďalej. Takisto nevieme predpovedať, aký bude plyn, čiže tie dneska je výpočet taký a o 2 mesiace môže byť plyn za 30, lebo nevieme, či bude. O 2 mesiace môže byť za 30. Jasne, hej, a už zase sme inde. Čiže preto hovorím, že to isté, čo odznelo aj od pani riaditeľky, že napríklad ja si pamätám, som sedával na ekonomickej komisii, keď chodil ešte Ďula Slavkovský a presne za toto bol problém, že bojoval za svoju kotolňu. Na to majú projekt vypracovaný na svoju kotolňu, že proste preto ja chcem nejakú takúto internú debatu, nerad by som to rozoberal tu. Čo bolo dôvodom toho, že chce vlastnú kotolňu, keď sú napojení, keď je to také výhodné? Prečo sa vypracoval projekt za, v podstate za tvojho otca, sa vypracoval ten projekt na tú kotolňu, veď tam mali normálne, že si ju chceli zriadiť a žiadali na to príspevok. Čiže tam je viacero vecí, čo ja tiež do toho až tak do hĺbky nevidím. A preto to nechcem riešiť tu, takto, a nechcem, aby to vyznelo, že my, že oni chcú zle a my teraz proti ním bojujeme a neviem čo, nie. Ja viem, takisto to vnímam ako pozitívne a možno to bude jediné východisko, ale rád by som si to vydiskutoval interne. To je všetko, čo chcem. Vždy sú dve možnosti. Buď kúriť tým, keď to bude lacnejšie, alebo kúriť tým, keď to bude lacnejšie. Jasné, len hovorím, že napríklad tá Slobody bola, vidíš, že to je pre mňa jeden z tých gro prípadov, kedy viem, že boli napojení a bojoval za to Ďula, aby mal vlastnú. Dobre, má ešte niekto niečo k tomuto bodu? Áno. Ja by som ešte konkrétne k tomu, hej, aby to bolo skonkretizované, to, čo Janko Skýpala hovoril. Je to naozaj skutočná pravda a je to o číslach. Mesačné poplatky, ktoré my sme platili za plyn, boli o polovicu menšie ako ZŠ Slobody, čiže dvakrát toľko platili a ešte plus im prišli nedoplatky, ktoré sme splácali z nášho rozpočtu. Čiže dvakrát toľko. A je to skutočnosť, preto som povedala, že by ste si mohli pozrieť naše faktúry, ich faktúry a tu čísla hovoria jednoznačne. Tiež voči nikomu nechcem vystupovať, podporím dobrú vec, ale prosím vás, to, čo je dobré, tak to nezničte. Ďakujem za slovo. Ďakujem s faktickou, pán Račko. Pane Ďalka, prepáči, ale dalo by sa to porovnať, keby boli tie plochy školy rovnaké. Bohužiaľ, viem, aká plocha školy je nová škola, viem, aká je stará škola, viem, aké ešte zateplenú, čiže ja nie som proti vám, ale jedného sa porovnávať s tými, ktoré platíte za energiu vy a ktoré platila nová škola. A zatiaľ nikto nejde vás pripájať, bude tam aj pripojka. Zdenko, pán poslanec, ja som svedomá toho, že tam je väčšia plocha, ale tam bolo aj, poviem ti tak, my sme išli na plno kúrenie, deti nemali problém, okrem tohto roka, čo vieme, že je problém zase s plynom, energia a tak ďalej, je kríza. V podstate sme v období, sami viete, kvázi kapitalizmus v úvodzovkách, sme na vrchole krízy, to bude rok, hej, možno rok a pol, ja predpokladám ako občiankárka, čo mi je veľmi jasné a jednoznačné a podnikatelia tomu rozumejú, o čom hovorím, čiže opäť to pôjde, možno týmto smerom, možno iným sa to otočí, lenže dvojnásobok platby, Zdenko, nebolo primerané ploche, ktorá bola u nás a ploche, ktorá bola tam. A na základe toho pán riaditeľ Slavkovský ráno chodil, meral teplotu, vypínal im na 16 stupňov, na 15, neviem, či fitko vykuroval vtedy tak, ako telocvičňu, lebo keď tam boli rozličné turnaje športové, tak tam bolo možno
15 stupňov, 14, dobre, tak chlapi povedali, beháme, hej, nám to stačí. Ale šetrilo sa týmto spôsobom, nebo potom sa odpájala telocvičňa, jedáleň, keď aj fungovala družina, všetko. Všetky tieto veci boli prejednané, aj na ekonomické. Vždy sa hľadala vlastne tá skutočnosť, prečo je tomu tak. Trpeli deti, už boli nespokojní rodičia, platili dvakrát viacej a my sme ešte prichádzali o svoje peniaze skrz toho, že sme museli toto vykurovanie dofinancovať. A je to skutočnosť. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Gavalec. Ja vám doplním. Euka, ty má zateplenú tú školu. Nová škola zateplená nie je a tu sa nejedná, znova to zopakujem, o pripojenie tvojej školy. To iba do budúcna, ak by náhodou to zrástlo, aby bola tá možnosť. Jedná sa iba o pripojku, nie o kúrenie tou štierku v prípade tvojej školy. Páriajte, nech sa páči, ďakujem. Dovolte mi o toto tiež zareagovať, lebo to je dôležitá vec a my sme s pánom bývalým rejtom Slavkovským o tom veľakrát rozprávali a debatovali sme na túto tému. Pani riaditeľka, nie celkom máte pravdu, nejde iba o tú plochu a zateplenosť, samozrejme to sú veľké parametre, ktoré definujú spotrebu toho daného objektu, ale ide o to, čo posudzujeme. Vy hovoríte o tom, čo ste platili za plyn, ale pán riaditeľ platil za teplo. Hej? To znamená, že vám keď dôjde životnosť plynovej kotolne, tak ju budete musieť zaplatiť vlastných, respektíve z mestských peňazí novú tú investíciu. Toto pánovi riaditeľovi nehrozí, pretože on kotolňu nemá a tú kalkuláciu, kvázi tie fixné náklady, ktoré hovoríme, on platí v tej cene tepla priebežne. Čiže to je musíme porovnať porovnateľné. On mal hotové teplo, jeho jediná starosť, kde som to tak znevažoval, hľadiska tepla, bolo to, že otočil kohútik. Vy sa o to kotolňu musíte starať ako škola, musíte platiť revízie, musíte platiť náklady na opravy. Toto, on nič z tohto neplatí, lebo on už to mal započítané cene tepla. Čiže keď chceme náklady porovnávať, nemôžeme porovnávať to, čo zaplatil on za teplo a vy za plyn, ale musíte zaplatiť, čo ste zaplatili za plyn, čo ste zaplatili za revízie, čo ste zaplatili za opravu, čo zaplatili ste alebo zaplatíte za investíciu do tej kotolne predtým alebo potom, aby to bolo komplexné. A potom je to číslo, o ktorom hovoríme, že je relevantné a môžeme ich porovnávať. To len na objasnenie, aby sme pochopili, že nemôžeme jablka s hruškami porovnávať jednu. Ďakujem. Pán poslanec Kypala. Nie, yes, hej. Nie, nechcem nič. Dobre. Pani poslankyňa Točíková. Ja iba chcem sa, verím aj pani riaditeľky, že má obavu, lebo chcem mu v tomto naozaj zastať, lebo vytvoriť prípojku je len krok od napojenia. Hej? Takže berme to, že áno, má obavu, prečítala si aj ona materiál, ktorý je verejne prístupný, čiže netreba jej toto popierať, že naozaj je to tak, preto je dobre, keď sa to všetko vydiskutuje a teraz napríklad bola uistená, že bude len prípojka prichystaná, nejde na napojenie, ale ako som povedala, už je to len krôčik, môže to byť tak, že my tu 3 roky, alebo koľko ešte 3,5 tu budeme sedieť, nedovolíme, dajme tomu, ale o 4 roky prídu noví poslanci, ktorým hneď to môžu pripojiť. Čiže má takúto obavu, lebo už to bude to pripravené. A zase, chcem sa zase zastať aj, čo sa týka pána Slavkovského ako riaditeľa. Kto tu sedel so mňou, tak vie, že pán riaditeľ je špekulant, ale v dobrom slova zmysle a ekonóm. A keď on dúpal za to, že chcel svoju vlastnú kotolňu a znášal by aj to, že by vlastne musel tú kotolňu spravovať a znášal by aj to, že ten kotol by bol určitej doby, mal by určitú životnosť a napriek tomu to chcel, tak niečo za tým bude, lebo v tomto naozaj pán Slavkovský si zaslúži poklonu, robil pre tú školu len to ekonomicky výhodné a dačo na tom prosto bude. Čiže aby sa to nahalo také otvorené, uistili sme pani riaditeľku, že nebude sa jednať o pripojenie, len naozaj berte na vedomie, že má tie obavy. Hej, to, čo som pred chvíľou povedala. Ďakujem veľmi pekne. A rada by som túto tému uzavrela s tým, že by sme sa mohli preklopiť a venovať sa tejto téme na ďalšie zastupiteľstvo. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán poslanec Drajsík. Ja už iba poslednú vec, aby ty vravíš, aby sme ju nepripojili a ja vravím zase, aby o 2, o 3 roky pani riaditeľka nebola celá rada, že tam tá prípojka v tej zemi spravená je. Iba toľko a chcem ukončiť túto debatu. Ďakujem. Dobre. Chcem povedať jednu vec. Tu je napísaná cena tepla v megawattoch. To znamená, že vy si viete vypočítať, či máte plynovú kotolňu alebo kotolňu na štiepku, cenu energie za megawatt. Čiže či niekto, každý si vie vypočítať,
ku koncu roka, napríklad, toľko som spotreboval tepla, hej, a vyšiel ma 1 MW, dajme tomu 50 eur. Pri štiepke by to bolo 80 eur, nebude sa pripájať. Ale keď to vyjde, že tá cena toho plynu dramaticky porastie, tak z plynovej kotolni sa vyrobí teplo, dajme tomu za 100 eur za megawatt, a zo štiepkové možno dodajú za 80, čiže to môže byť efektívnejšie. K tomu to môže dôjsť, samozrejme, že nemusí, ale pripravené to bude. Ďakujem. Ďakujem. Vidím, že rád na mňa reaguješ. Teraz sa napríklad penitielka môže toho tak zľaknúť, že si povie, že ostane na tom plynovej kotolni, a radšej, keby mala sa zmeniť nejaká cena, tak sa môžu zapojiť do... Majú veľmi dobrú strechu, čo im závidím, a môžu sa zapojiť napríklad do nejakej výzvy na zelenú energiu, hej? Čiže môže sa aj toto stať, že preto netreba to tak nahať, že možno, že o 2 roky bude prosiť, aby sa tam zapojila, možno, že príde o 2 roky s projektom vypracovaným, že si idú robiť nejaké svoje vlastné zdroje kúrenia. Takže o toto treba tak, že my vieme, čo je, koľko vyprodukuje za megawatt, ale ona zase šetrí. Hej, šetrí tým, že zateplená, ako sme už povedali, regulujú si to kúrenie, kúria, takisto teraz obmedzili vlastne dobu vykurovania, teplotu asi nie, ale dobu vykurovania. Je dobre, teraz je veľmi dobrá zima na kúrenie, čo my, čo si kúrime, vieme o tom. Čiže vlastne môže prísť, že ušetrila peniaze, a tie peniaze ušetrené naozaj použije na to, že si urobí si nejaký projekt, ktorý vyjde, a môže to takýmto spôsobom. To som chcela dať tak, že keď sa už tak bojí toho pripojenia, hej, že to môže byť také. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Pani riaditeľka, ja ešte raz výstup k vám. Ja si myslím, že nie je dôvod na obavu. Naopak, ja by som bol veľmi rád na vašom mieste, keď tam budete mať túto možnosť, pretože je to možnosť, ktorú môžete alebo nemusíte, respektíve nemusíte využiť. Myslím si, že vedenie mesta by nikdy nešlo proti vám, hej, ako riaditeľke, alebo komukoľvek to tam bude. Možno tam budete vy, možno niekto iný, ale proti škole. Čiže stále to berme, je to len možnosť a využíva sa preto, lebo ide okolo to potrubie, tak už by bolo naozaj na veľkú škodu, keby túto možnosť sme nevytvorili, keď nás nestojí reálne nič. Ani vás, ani nás, ani jeden cent. Bude to v zemi, keď tam bude 20 rokov, bude 20 rokov vyspohnutia. Čiže vy sa pokojne môžete zapájať do rôznych projektov, do čohokoľvek. Čím viac možností, tým lepšie. Čiže iba takto by som to chcel ukončiť, aby naozaj sme nehrotili tú situáciu, že niekto ide pripojiť, a už je to len krok k tomu, že potom vás zapojíme, aby ani nebudete vedieť, a ráno sa zobudíte a budete kúriť štiepkou. Dobre. Ďakujem aj ja. Pán poslanec Račko. Pán riaditeľ Slavkovský, ako by bol rád, keďže sme ho takým vychválili, ako dobre sa mu správal, a všetci vieme, že to bol triedny nepriateľ predtým. Ďakujem pekne. Ďakujem. Dobre, zaznel, máš pripravený nejaký pozmeňujúci návrh? Ak nie, tak... Nehlasovať za tento návrh, čo je predložený, a vyvolať stretnutie nové. Takto. Pozmeňujúci návrh, máš návrh na uznesenie? Ak nie, tak ideme... No nie, veď ja len hovorím, ja navrhujem aj ja za seba, momentálne pri terajších informáciách o tomto nebudem zadaný, aj keď ho považujem za, možno za dobrý, ale na základe týchto informácií... Dobre, tak aby sme to niekde posunuli, dáme teda hlasovať o pôvodnom návrhu, a už je to na vás, ako sa rozhodnete. Takže poprosím predsedu návrhovej komisie... Mestské zastupiteľstvo Kvotári schváľuje po a realizáciu pripojenia bytových domov na ulici Slobody 720 a 730 k systému centrálnemu zdroju tepla, ďalej CZT, s biomasovou kotolňou. Za B. Realizácia pripojenia materskej školy Sklárska 616/34 Kvotár k systému CZT s biomasovou kotolňou, za C, upraviť, znížiť rozsah nájmu, vrátiť mestu majetok, ktorý už nebude potrebný pre zabezpečenie zásobovania teplom, a tomu úmerne znížiť výšku ročného nájmu z 23 tisíc na 10 tisíc eur. Za D, realizácia odbočky rozvodu tepla pre mestské kultúrne stredisko v Poltári k systému CZT s biomasovou kotolňou, za E, realizácia odbočky rozvodu tepla pre základnú školu Školská 493 k systému CZT s biomasovou kotolňou.
Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za prednesený návrh. Za 7, 4 sa zdržali. Návrh prešiel tým pádom. Dobre, 7. bod. Odborné stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu mesta Poltár na rok 2023 s výhľadom na roky 2024 a 2025. Poprosím hlavného kontrolóra. Ďakujem za slovo. Takže v zmysle paragrafu 18 odsek 1 písmeno C zákona o obecnom zriadení opätovne predkladám odborné stanovisko k návrhu rozpočtu mesta Poltár na rok 2023 s výhľadom na roky 2024 až 2025. Pri spracovaní tohto stanoviska som vychádzal z posúdenia návrhu programov rozpočtu mesta Poltár na roky 2023 až 2025 zverejneného dňa 13.1.2023. Pôvodný návrh programov rozpočtu mesto, ktorý bol zverejnený na 14.12., nebol schválený, preto mesto Poltár dovedenia od 1.1.2023 hospodári rozpočtovom provizóriu. Čo sa týka návrhu zverejneného návrhu rozpočtu, tento vychádza z pôvodne zverejneného návrhu rozpočtu, pričom zohľadňuje skutočnosti, na ktoré poukazoval hlavný kontrolór v predchádzajúcom stanovisku, niektoré predložené pripomienky, mestským zastupiteľstvom schválené dotácie právnickým a fyzickým osobám pôsobiacim na území mesta, zapojenie zostatku finančných prostriedkov z minulých rokov a ďalšie skutočnosti. V stanovenom termíne bola predložená jedna pripomienka, ktorá bola navrhovateľom akceptovaná a zapracovaná do návrhu rozpočtu predloženého na schválenie v rámci materiálu na rokovanie mestského zastupiteľstva. Predmetná pripomienka je súčasťou ďalšieho bodu. Čo sa týka súladu so všeobecne záväznými právnymi predpismi na základe overenia náležitosti a obsahu predloženého návrhu rozpočtu, konštatujem, že je zostavený v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a ďalších príslušných zákonov. Čo sa týka dodržania informačnej povinnosti zo strany mesta, tak tu bola tiež povinnosť dodržaná v zmysle príslušných ustanovení zákona o obecnom zriadení. Čo sa týka celkovej bilancie rozpočtu, tá je uvedená na strane 3 môjho stanoviska s tým, že sú tam uvedené údaje tak za pôvodne zverejný návrh rozpočtu, ako aj za návrh rozpočtu po pripomienkach. Celkový návrh rozpočtu na rok 2023 je koncipovaný ako vyrovnaný, kde príjmy a výdavky predstavujú sumu 9 099 206,10 eur. Bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový, kapitálový, ako schodkový a finančné operácie ako prebytkové. Na základe údajov vyššie uvedených tabuľkách možno konštatovať, že podmienky stanovené v paragrafe 10 odsek 7 zákona o rozpočtových pravidlách boli v sledovanom období v podmienkach rozpočtu mesta Poltár dodržané. Čo sa týka návrhu rozpočtu, tento predpokladá nárast celkových príjmov a výdavkov rozpočtu o 6,48%. V ďalšej časti stanoviska uvádzam nejaké základné informácie a skutočnosti, čo sa týka navrhovaných položiek tak rozpočtu príjmov, ako aj výdavkov. S tým, že v podstate zmena oproti navrhnutému je, čo sa týka predloženej pripomienky. No a na záver by som chcel ešte upozorniť na niektoré rizika, ktoré by mohli negatívne ovplyvniť bilanciu rozpočtu v roku 2023. Medzi najväčšie rizika v súčasnosti možno zaradiť vonkajšie vplyvy, ktoré mesto vie ťažko ovplyvniť. A to energetická kríza, ťažká predvídateľnosť legislatívneho procesu, rastúca inflácia a s ňou spojený výrazný rast cien tovarov a služieb, predovšetkým energií. Tieto teda môžu mať vplyv na bilanciu rozpočtu v nasledujúcom roku a môže sa to prejaviť napríklad nenaplnením rozpočtu vlastných bežných príjmov, tak daňových ako nedaňových a cudzích bežných príjmov, transferov v rámci verejnej správy a tiež vyššieho čerpania rozpočtu bežných výdavkov, predovšetkým v oblasti energií, nakoľko tá situácia, aj čo sa týka samosprávy v súčasnosti,
stále nejasná. Odporúčam preto na pravidelnej báze monitorovať vývoj bežného rozpočtu a prijímať také opatrenie na plnenie plánovaných bežných príjmov a na druhej strane znižovanie bežných výdavkov. V situácii, v ktorej sa nachádzame, totiž nevyhnutné prístupy k znižovaniu výdavkom tam, kde je to možné. Vzhľadom na uvedené skutočnosti odporúčam tiež v roku 2023 obozretne pristupovať k využívaniu prostriedkov sociálneho fondu, nakoľko tento v tomto roku je možné využívať aj na tieto účely. Opätovne odporúčam do budúcnosti venovať zvýšenú pozornosť oblasti programového rozpočtovania. Návrh rozpočtu. Na záver teda konštatujem, že návrh rozpočtu je spracovaný v súlade s zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, že bol zverejnený zákonným spôsobom a že je zostavený v súlade s príslušnými všeobecne záznými právnymi predpismi. A preto teda odporúčam mestskému zastupiteľstvu v Poltári predložený návrh rozpočtu na rok 2023 schváliť a návrh rozpočtu na rok 2024 a 2025 vziať na vedomie. Ďakujem. Ďakujem. Má niečo niekto k tomuto bodu? Keďže nie, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu mesta Poltár na rok 2023 s výhľadom na roky 2024 a 2025. Dávam hlasovať, kto je za. Jedenácti za, jeden neprítomný. Bod číslo 8, návrh programového rozpočtu mesta Poltár na rok 2023, 2024 a 2025. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Dobre, keďže nikto nič, poprosím predsedu návrhovej komisie. Budeme naraz aj brať na vedomie a schváľovať? Osobitne. Dobre, ako si poviete. Mestské zastupiteľstvo v Poltári berie na vedomie viacročný rozpočet mesta Poltár na roky 2024 a 2025 vrátane programov a podprogramov podľa príloh. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci 12 za. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje rozpočet mesta Poltár na rok 2023 vrátane podprogramov a podprogramov podľa príloh, a to v členení príjmy spolu 9 099 206. 10, bežné príjmy 6 955 830, 56, kapitálové príjmy 1 240 245,75, príjmy z finančných operácií 903 129,79, výdavky spolu 9 099 206,10, bežné výdavky 6 867 949,15, kapitálové výdavky 2 135 449,43, výdavkové finančné operácie 95 807,52, hospodárenie mesta 0. Ďakujem, dám hlasovať, kto je za.
Všetci 12 za. Dobre. Bod číslo 9. Zásady participatívneho rozpočtu mesta Poltár na rok 2023. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže nikto nič, poprosím predsedu návrhovej komisie. Pán poslanec Kurár. Díky, Peťo. Pán primátor. Ešte spýtam, môžeme sa napríklad v mestskej časti aj o organizácii projektov? O dva. Je to zmenené. Hej. Tak, dobre. Je to zmenené. Má ešte niekto niečo? Takže poprosím pána poslanca Macového. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje zásady participatívneho rozpočtu mesta Poltár na rok 2023. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci 12 za. Bod číslo 10, dodatok číslo 4 k zásadám hospodárenia s majetkom mesta Poltár. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán viceprimátor Gavalec. My na ekonomickej komisii sme prebrali zníženie nájmu pre dobrovoľný hasičský zbor a takisto zníženie nájmu nebytových priestorov pre Slovenský zväz zdravotne postihnutých, Slovenský červený kríž, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov a pre jednotu dôchodcov na symbolickú cenu 1 euro iba. Dôvodnené to ste dostali v správe. Ak máte nejaké otázky, tak môžete sa pýtať. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Kojnoková. Ja chcem spýtať, Paľko, či do budúcna by sme neurobili to, nie som proti tomu, že majú za 1 euro, ale či by sme to fakt tak neošetrili, že keď je to dotácia pre niekoho, tak sa do toho zráta aj tá energia a tým by vlastne vyšlo, že my tie občianske združenia podporujeme oveľa vyššou sumou, nie len tou, čo im dávame. Nechcem byť útočná, poviem napríklad na oponu. My sme nežiadali o dotáciu, ale vlastne mesto nám pomáha tým, že si môžeme tam uskladniť kulisy a tak ďalej. A to je tiež vec, ktorú nám mesto pomáha, ktorou nám teda pomáha aj finančne, hoci sme nežiadali o nejakú dotáciu. Že či by sme to do budúca neurobili tak, že áno, tamtí majú dotáciu, dajme tomu 1000 eur, ale náklady sú tam 1200, tak vlastne mesto prispieva tomu klubu alebo tomu občianskému združeniu 1200. Vlastne bolo by to iba akurát ošetrené s tým, že nie je to len to, čo im dáme takto ako dotáciu, ale aj toto je vlastne dotácia mesta. Chápeš? Ako myslíš, že by sa im energie odpustili napríklad? Nie, ale aby to oni o to viac platili, chápeš? Ale že proste oni sú tam, energie sú, dajme tomu 200 eur, by sa im to rozpočítalo, tak potom tá dotácia nie je 1000, ale je 1200 eur. Bolo by to podľa mňa také rozumné, lebo tie občianske združenia, my im pomáhame nie len peniazmi, ale im pomáhame aj vytváraním priestorov a podmienok. A za tie potom platí mesto. Čiže aj tak by naďalej platilo mesto, akurát by to bolo, že hop, to občianske združenie Opona, to nie je, že oni nedostávajú nič, budem o sebe hovoriť, aby to nezobral nikto osobne, že oni nedostávajú nič, ale oni tu majú dve miestnosti, my ich vykurujeme a prišli sme na to, že my im prispievame, dajme tomu, 400 eur ročne. Čiže to je tá dotácia toho mesta pre to občianske združenie plus.
Ono v podstate to tak aj berieme, myslím si, že to je ešte to, ten plus, ten benefit, že sa tie energie preplácajú. Áno, je to benefit, ale bolo by ho možno, že aj tak vyčísliť, že nie, že takto povie, že ho by sme dostali iba 500 eur. Nie, nedostali ste 500, alebo, dostali, alebo nedostali ste 1000, pretože ste dostali ešte tento bonus. A keď sme to ročne vyrátali, tak by ste vlastne dostali 1500, dajme tomu. Len reálne je ťažko, napríklad keď sme pri opone, vyrátať im za tie priestory, ktoré využívajú, alebo teda budú využívať, už sme mali sedenie, reálne vypočítať nejakú sumu za kúrenie, keďže budete z časti používať aj pódium, využívať pódium, aj tie dva priestory, len reálne to nevieme premietnúť do tej ročnej spotreby. Čiže berieme to tak, že je to benefit pre všetky tieto združenia, aby sme nehovorili len, dobre, že sa zvýhodňuje opona. Je to pre všetkých a myslím si, že každý zástupca tohto združenia a organizácií si je vedomý, že tie energie fakt sú ako veľké plus. Pre vlastne, áno, platí to mesto, tak, je to ďalšia tak, dotácia. Áno. Pán poslanec Kulich. Ja na margu iba to, by som chcel povedať, vlastne tam je 5 organizácií. Teoreticky vlastne, ktoré chodia do toho bytu. A keď to dáš na euro, tak potom čo, rozpočítaš 39 eur každý dáš, že keď 40 eur, príklad poviem, vieš. A ten byt sa aj tak musí temperovať. V zime sa musí temperovať. Ja viem, čo si chcel povedať, že vlastne, keď tam za rok 1200 eur nejaké zálohové platby za elektriku a za kúrenie, takže vlastne prispievame každej, medzi piatich to rozdeliš, tak prispievame ešte další, napríklad 300 eur každému, plus tej dotácii, hej. Ale mne je to také, ja neviem, ale aj tak ten byt musíš temperovať. Ale oni sú tam, no, dobre. Nechodia každý deň tam, dajme tomu, hej. A chodia furt každý, niekto druhý tam chodí. Či sú to jedna, druhá, tretia, štvrtá. Môžeme sa robiť, že áno, akože ja sa nehlasím. To je, mne to tak príde, že pravou rukou dáš a ľavou zoberieš. Mne to tak príde. Nie, áno, je to v podstate, je to iba také očistenie. Lebo nájom nejaký musíš dať, nemôžeš im to dať za nulu, príklad poviem, tak za to 1 euro sa to dalo. A teraz tej organizácii dáš, ja neviem, 500 eur na schod celého roku a pravou rukou a ľavou je zoberie 40 za to, že má tam zaplatiť nejaké náklady, niečo. Je to také príde, no. Jednou dáš, druhou zoberie. Tak, rozumieme sa, zrejme obidve strany, ale ide o čisto dobrý úmysel a aby sme podporili tie združenia. Budú nás ohrávať. Pán poslanec Drajsík. Ja, akože slovo, ja zareagujem na pani Kojenokovú a dám to, pokúsim sa to dať na pravú mieru. Veľmi dobre to pani Kojenoková povedala, že mesto prispieva ďalšími peniazmi tým organizáciám, už tým, že im platí tie energie. Ja som za to, aby sme zverejnili, predpokladám, že sa tak snažím ísť tým vašim smerom, aby sme zverejnili, že koľko mesto stojí, napríklad, ja teraz budem hovoriť o telocvični, že napríklad svietenie, kúrenie a tak ďalej, ja neviem, nejaké dane a podobne, že koľko nás stojí napríklad tá telocvičňa do roka, ale využívajú ju organizácie tá, hentá, stará škola, nová škola, neviem čo, ale proste, aby to bolo zverejnené, že náklady na tú budovu sú takéto. A že tou sumou mesto prispieva všetkým tým organizáciám. Je to veľmi ťažko rozpočítať, lebo jedna je tam 2 hodiny, druhá je tam 3 hodiny, a ktoré dni v týždni niekto je častejšie, niekto je menej. To by už bolo fakt, ako že niekto by sa zabával iba s číslami a v princípe by to nič neprinieslo, ale ako celok som za, aby sme zverejnili, že za telocvičňu alebo za kultúrny dom sa platí toľkoto a tie organizácie, ktoré to využívajú, tak majú k tej svojej dotácii, ktorú od mesta fyzicky dostanú, ešte toto ako plus. No, neviem, či som sa trafil. Dobre. Ďakujem. Trafil si sa, v podstate tá telocvičňa by sa dala vykryť, takýmto spôsobom dalo by sa aj byt, čo máme na Slobodárni, ktorý sa využíva pre tieto organizácie, ale keď sme napríklad konkrétne pri kultúrnom, tam je to nereálne. Ja to nereálne. Dobre, pán poslanec Gavalec.
Spravilo sa to vlastne kvôli tomu, aby náhodou si tam nevykrikovala jednota dôchodcov s protifašistickými, my sme tam boli 2 hodiny, vy ste tam boli 3 hodiny, my toľko, tak takýto spôsob si myslím, že taký najlepší, aby bol poriadok a pokoj. Ďakujem. Dobre, všetci. Tak poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje dodatok číslo 4 k zásadám hospodárenia z majetkom mesta Poltár. Dávam hlasovať, kto je za. Jedenácti za, jeden sa zdržal. Bod číslo 11. Zmeny v zložení rád škôl. Pán viceprimátor Gavalec, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ja som tieto zmeny v zložení rád škôl komunikoval so všetkými riaditeľmi, aby bolo jasné, tie rady školy pracovali v nejakom zložení. Oni tie, ktoré sa neodvolávajú, alebo respektíve, ktorý nie je návrh na odvolanie, tak tí budú pracovať ďalej. Takže odvolávajú sa iba tie. Ja som oslovil aj pani riaditeľku, riaditeľa Zúšku. Dali si takéto návrhy, že by chceli spolupracovať s týmito poslancami. A takýto návrh som aj pripravil. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Kojnoková. Neviem, pán viceprimátor, či keď prejde štvoročné obdobie, či netreba voliť všetky, či tam môžu zostať, lebo niekedy to tak bolo, že prešli 4 roky a museli byť nanovo všetci, aj keď tí istí, ale že sa muselo o všetkých, akoby, že nemohli zostať len tak, lebo štvoročné obdobie je. Okay. Môžu zostať? Ako ja som toto... Mm-hmm. Ja som toto konzultoval. Ja neviem, ako je to s každou komisiou, ale čo ja viem, niekedy koncom roka 2021 sa tie po uplynutí funkčného obdobia tie rady školy schváľovali na novo, či tam funkčné obdobie malo byť ešte. Áno. S volebným rokom. Tak. Ak sa nemýlim, koniec roka 2021 sa to riešilo. Ako toto som prekonzultoval s pánom hlavným kontrolórom a vysvetlil to, že to nie je potrebné odvolať všetky. Pán Boh a znova voliť. Ja ale kvôli tomu, že to... Pán poslanec Račko. Práve na Mestskej rade prítomný je pán kontrolór a odporúčil nám, aby sme neodstávali v komisiách, aby sme ich nerušili, akože neodvalávali a potom ich nadovolne zvolili. Čiže urobili sme to tak, ako nám poradil hlavný kontrolór, alebo usmernil nás. Predseda, a ten by mal byť zodpovedný za to, že si toto odsleduje, pretože aj každá škola má inokedy aj týchto nových poslancov zvolených do rady školy a vlastne predseda rady školy by vás ako zriadovateľa nášho a mesto mal požiadať, že si želá teda buď znovu delegovať tých istých alebo nových poslancov. Čiže žiadosťou vás osloviť, aby ste delegovali do tej rady školy. Hej, to mal by si to ustriehnúť predseda každej rady. S faktickou pán poslanec Gavalec. Ale osobne sme spolu komunikovali, tak ja neviem, prečo by som teraz mával dávať nejaké dopisy, keď som ti zavolal telefonicky, ty si mi dala návrh, ja som ten tvoj návrh zapracoval do tohto. Ja si myslím, že je to vydiskutované medzi nami. Nie, ja som ako nehovorila zlom, som hovorila práve, že v dobrom. Ja som nehovorila, že sme to nepredebatovali. Ja som povedala, že vlastne vy si to nemusíte ani sledovať, lebo že je to, za to je zodpovedný predseda rady. Vieš, v poriadku, že sa debatuje, môžeš aj s riaditeľom, aj s predsedom rady školy, ale toto je povinnosťou predsedu rady školy, aby
pretože u nás sú inakšie volení, na Zúške sú inakšie, aby vy ste si boli vedomí, že týmto poslancom už vypršalo to volebné obdobie na 4 roky, hej, a že vy musíte buď týchto potvrdiť, alebo nových delegovať. Akože v dobrom parku, ja som teraz nehovorila zlom, len som vám povedala, že teda vy túto starosť by ste nemali mať, mal by to mať na starosti predseda každej osobitnej rady školy, tak som to myslela. Takže v prípade potreby bude informovať on. Dobre. Pani Kojnoková, nehlásite sa, či? Ja som sa teda hlásila, ale Evka vlastne povedala to, čo som aj ja chcela povedať, že na každej škole je to iné. Tak. Dobre, ďakujem. Takže poprosím predsedu návrhovej komisie. Zdenko nejde? Zdenko nejde? Zdenko či nejde? Dobre. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schvaľuje. Mestské zastupiteľstvo v Poltári odvoláva z rady školy pri základnú umeleckú školu Poltár Marian Korimčák, Bocianský Pala, z rady školy pri základnej škole Slobody Poltár Marian Korimčák, Boco Martina Tolčiková, z rady školy pri základnej škole Školská Poltár magister Pavel Janošík, Pavel Gavalec, inok Peter Žilák, Jan Kromholc, z rady školy pri materskej školy Sklárska Poltár Ing. Jozef Žilík, z rady školy pri materskej škole Kanadská Poltár magistra Lenka Sojková, Jan Kromholc. Ďakujem. Dávam hlasovať. Všetci 12 za. Bod číslo 12. Prosím, ja, pardon. Áno. Mestské zastupiteľstvo v Poltári deleguje zástupcov zriadovateľa do rady školy pri základnej umeleckej škole Poltár Anna Turuňová, magistra Martina Brisudová, rady školy pri základnej škole Slobody Poltár inžinier Pavel Gavalec, inžinier Miroslav Macové, rada školy pri základnej škole Školská Poltár Anna Turuňová, bakalárka Beata Berkiová, bakalárka Martina Tolčiková, Vlasta Kojnoková, rady školy pri materskej škole Sklárska Poltár magistra Lenka Sojková, rady školy pri materskej škole Kanadská Poltár Julius Kulich, bakalár Jan Skipala. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci 12 za. Bod číslo 12. Zmeny v zložení dozornej rady spoločnosti Biterm SRO, mestský bytový podnik Sklárska 593/43 Poltár. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže nikto, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schvaľuje odvolanie bakalárky Martiny Tolčikovej z funkcie člena dozornej rady spoločnosti Biterm SRO mestský bytový podnik Sklárska 593/43 Poltár.
Po druhé, odvolanie Jana Kromholca z funkcie člena dozornej rady spoločnosti Biterm SRO, mestský bytový podnik Sklárska 593/43 Poltár. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Zmeny zvuku. Desiatí za, jeden sa zdržal. Bod číslo 13. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schvaľuje bakalárku Beatu Berkejovú do funkcie člena dozornej rady spoločnosti Biterm SRO mestský bytový podnik Sklárska 593/43 Poltár, Juliusa Kulicha do funkcie člena dozornej rady spoločnosti Biterm SRO mestský bytový podnik Sklárska 593/43 Poltár. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Jedenácti za. Bod číslo 13. Zmeny v zložení dozornej rady spoločnosti Technické služby Poltár SRO železničná 489/1 Poltár. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Poprosím pána viceprimátora Gavalca. Ja iba doplním, toto je obdobný prípad ako predchádzajúce, čo sme schváľovali. Martina, napríklad ty ostávaš ako členka dozornej rady technických služieb a takisto je tam aj Boris Drajsik, aby predišli nejakým nedorozumeniam. Nám je to zrejme. Tak keď sa raz neodvolávame, tak sme tam. Iba tak, aby nebol nejaký problém. Ďakujem. Dobre, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje odvolanie Antona Oboňu z funkcie člena dozornej rady spoločnosti Technické služby Poltár SRO železničná 489/1 Poltár. Dávam hlasovať, kto je za. Jedenácti za, zdržal sa jeden. Nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schvaľuje inžiniera Miroslava Macove do funkcie člena dozornej rady spoločnosti Technické služby Poltár SRO železničná 489/1 Poltár. Mária Kuráka do funkcie člena dozornej rady spoločnosti Technické služby Poltár SRO železničná 489/1 Poltár. Inžiniera Petra Žiláka do funkcie člena dozornej rady spoločnosti Technické služby Poltár spoločnosť ručením obmedzeným, železničná 489/1 Poltár. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Desiatí za, jeden sa zdržal.
číslo 14, schválenie odvolania konateľa a schválenie nového konateľa spoločnosti technické služby Poltárez RO, železničná 489/1. Dôvodovú správu ste obdržali, čiže dnes je predmetom odvolanie pána Švingála a zvolenie nového konateľa, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže nikto, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje odvolania Karola Švingála z funkcie konateľa spoločnosti technické služby Poltáre SRO, železničná 489/1 Poltára. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Siedmi za, štyria sa zdržali. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje inžiniera Miroslava Hájička do funkcie konateľa spoločnosti technické služby Poltár SRO, železničná 489/1 Poltár. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Jedenácti za, jeden sa zdržal. Bod číslo 15. Zmeny v zložení dozornej rady spoločnosti Poltárska energetická SRO, ulica 13. januára 19, Poltár. Takisto dôvodová správa je priložená, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže nikto, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje odvolanie Jana Kromhovca z funkcie člena dozornej rady spoločnosti Poltárska energetická SR, ulica 13. januára 19, Poltár. Odvolanie magistra Pavla Jánošíka z funkcie člena dozornej rady spoločnosti Poltárska energetická SR, ulica 13. januára 19, Poltár. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Jedenácti za, jeden sa zdržal. Sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schvaľuje Petra Sitora do funkcie člena dozornej rady spoločnosti Poltárska energetická SRO, ulica 13. januára 19, Poltár, inžiniera Pavla Gavalca do funkcie člena dozornej rady spoločnosti Poltárska energetická SRO, ulica 13. januára 19, Poltár. Ďakujem, kto je za? Všetci 12 za. Bod číslo 16. Voľba člena komisie Janky Šáliovej do bytovej komisie.
jedná sa v podstate o doplnenie pani Šáliovej do bytovej komisie, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže nikto, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári volí Janku Šáliovú do funkcie člena bytovej komisie. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci 12 za. Bod číslo 17, rokovací poriadok mestského zastupiteľstva v Poltári. V dôvodovej správe je v krátkosti uvedené, čoho sa to týka. V prvom rade sú to legislatívne zmeny. Od 2012. bol ten predchádzajúci, respektíve ešte stále ten aktuálny rokovací poriadok, kde bolo treba podľa zákona upraviť nejaké body, nejaké zmeny urobiť. Čiže to boli legislatívne zmeny, sú tam aj technické zmeny. Hlasovanie už dávno neprebieha zdvihnutím ruky, ale elektronicky. Tie sa tam nahradili niektoré výrazy. Rokovací poriadok je pozmenený a je v súlade so zákonom. Hlavné taká zmena, ktorá sa týka, je bod číslo 8, 9 a 10, kde vlastne v prípade schválenia bude, že poslanec môže v rozprave vystúpiť alebo podať prerokovávanej veci pozmeňujúce, prípadne doplňujúce návrhy iba raz, a to v trvaní najviac 5 minút. Na prekročenie časového limitu je poslanec upozornený elektronickým systémom, prípadne predsedajúcim. V podstate ide o to, že poslanec by mal prísť na zastupiteľstvo pripravený, pokiaľ si není niečím istý, sú tu oddelenia, stačí prísť alebo zavolať, prípadne u mňa sa informovať. Ale aj napriek tomu je tu bod číslo 9. V prípade prekročenia počtu vystúpení poslanca k prerokovávanej veci bodu programu môže poslanec požiadať o umožnenie jeho ďalšieho vystúpenia, o ktorom rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním. Čiže nie je to zastropované, je tam tá možnosť, ak teda poslanci umožnia tento vstup. A desiatka, tam sa zmenila faktická, ktorá je takisto uplatnená raz a v trvaní maximálne jednej minúty. Čiže 5-minútová rozprava k bodu, jedenkrát a jedna faktická po dobu jednej minúty. To sú také zásadnejšie zmeny, inak sa to týka viac menej legislatívnych zmien. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Kojnoková. Takže ja by som začala a dotkla by som sa presne týchto bodov, ktoré ste teraz, pán primátor, o ktorých ste hovorili. Ja keď som si čítala tento rokovací poriadok, tak som si ho tak sama sebe povedala, že náhubkový poriadok, pretože áno, poslanec by mal povedať za 5 minút, čo povedať chce. Lenže môže sa stať to, čo sa nám stalo teraz pri tej poltárskej energetickej, že sme hovorili oveľa viac, že možno prekročili sme trikrát to, čo by sme mali. Preto si myslím, že nie je to dostatočné povedať, že môže hovoriť k veci raz a maximálne 5 minút. Rovnako ako nesúhlasím, že môže mať iba jednu faktickú pripomienku, pretože niekto niečo povie, ja na ňo zareagujem, on zareaguje jedenkrát na mňa, lebo môže. A tam sa to pýta. Ak nemám k tomu, čo povedať, dobre, ale ak mám, tak sa to pýtam dať nejakú odpoveď alebo nejakú spätnú väzbu. Toto je mestské zastupiteľstvo. Tu je priestor na to, aby sme si veci povedali. Nie sme v komisiách, sme len tu. Ak nám ešte aj teraz zoberiete to právo povedať a hovoriť
to, čo chceme, tak to bude, pre mňa to bude veľmi smutná vec. Ja viem, že môžem vás požiadať, či ešte môžem hovoriť. A vy možno mi to dovolíte. Garantujem vám, že keď bude hovoriť tá, ktorá tu nie je, tak zdvihnete ruky, že vravieť nebude. Zdá sa mi, ako by tento rokovací poriadok bol menený presne kvôli tej osobe. Kvôli tomu ping-pongu, čo sa tu hral. Ja si myslím, že to sa utrasie. Že tieto veci, ktoré tu boli, prišli sme noví a reagovali sme tak, ako sme reagovali. Ale verím, že sa to utrasie a budeme... Je jedno, ako sa tu pohádame, ako dlho budeme hovoriť, keď to bude v prospech občana. Mňa toto mrzí, toto strašné limitovanie. Tam sa budem pozerať, už o chvíľočku mi končí čas. Ešte môžeš. Ale... Ešte môžeš. Ale budeme, vieš, a môže prísť naozaj ťažký bod. Nie také to, čo sa tuto rozprávame, niektoré, čo zdvihneme ruky, ale môžu prísť veľmi vážne veci. Či si to aj na seba trošku neupletieme. Ja viem, že vy ste tu po väčšine mlčiaca väčšina a áno, tak nehovorím, ale je to tak. A teraz my sme vlastne od toho závislí, ako sa vy rozhodnete. Ja som tu najstaršia. A ja som chcela, aby tu bolo lepšie, aby som do tohoto išla, že zlepšíme tie vzťahy. Nie, že ich ešte budeme viac napínať. Dobre, ďakujem, to je všetko, to je môj názor. Ďakujem. Aby to nevyznelo, že niekto tu niekomu berie právo na názor, hej, a ešte, aby sme tu konkrétne hovorili aj o konkrétnych ľuďoch. V podstate ide o to, som dosť často aj medzi ľuďmi, nie aj medzi ľuďmi, ale som dosť často práve medzi ľuďmi, ktorí vytýkajú spôsob, akým zastupiteľstvo mnohokrát prebiehalo. A to sú proste body, ktoré chcú tí sledujúci, tí občania vidieť, či sa rozhodne áno, alebo či sa rozhodne mestské zastupiteľstvo, že nie, že ten bod neprejde. Ide o to, že tak ako ste spomínali, že sa tu hrá ping-pong. Presne o tom to je a presne preto sa aj urobil tento rokovací poriadok, aby sme sa tu nehrali ping-pong, aby niekto nerozprával 5-krát faktickú k tomu istému bodu, ale nikde sa nepohýname, stále rozprávame okolo toho istého. Preto stále zase zopakujem, poslanec má prísť na mestské zastupiteľstvo pripravený. Pokiaľ si není niečím istý, sú tu oddelenia na to určené, kde sa stačí prísť opýtať, prípadne zavolať, pokojne môžete prísť kedykoľvek aj za mnou a tieto veci vyriešime. Nemám problém, môžeme sa stretnúť aj my všetci ako mestské zastupiteľstvo neoficiálne a tak ako ste povedali, že si vykričať niektoré veci, môžeme si tak, ale nerobme divadlo pred ľuďmi. Ľudí zaujíma zasadnutie, kde sú body programu, či to bude pre nich prospešné schválenie, alebo nebude, respektíve, či to prejde, alebo neprejde. O tom je zase tá diskusia, kde má každý právo hovoriť, koľko sa mu žiada, ale k tým bodom programu fakt by bolo vhodné, keby sa toto limitovalo na tento čas. 5 minút si myslím, že je dosť taká vhodná doba na to, aby ten poslanec vyjadril svoj postoj k tomu danému bodu. A samozrejme, tá faktická tam je takisto. A vravím, čokoľvek bude podstatné, a to mestské zastupiteľstvo usúdi, teraz nehovorme, že či to je na to ušité, alebo na to, je to všeobecne pre vás. Nikto nevie, čo bude do budúcna, čiže není to ušité priamo na niekoho. Ide o to, aby sme fakt nehrali ten ping-pong a aby, keď bude mať poslanec nejakú skutočne, že trefnú potrebu aj po tomto limite ešte reagovať, ja si myslím, že mestské zastupiteľstvo nebude mať problém, aby mu to schválilo a mohol sa aj navyše pripojiť tej danej téme. Takže z mojej strany asi toľko. Aby sme to naozaj neškatuľkovali, že to je na toho ušité, alebo na toho. Ďakujem. Pán poslanec Skipala. Povedal si, že poslanec má prísť na zastupiteľstvo pripravený. Ja si myslím, že sa pripravuje na zastupiteľstva, ale pred chvíľou sme tu mali živý príklad toho, že môže sa pripraviť ako chceš a príde zásadná otázka, čo sa týka poltárskej energetickej. Máš tam 6 strán. V
všeobecných, a to nie je len môj názor, som sa tiež rozprával s viacerými ľuďmi, to sú proste nejaké všeobecné frázy, počítané, hovorili sme, že nechceme sa baviť o predpokladoch a tu boli len predpoklady kadejakých sum, na základe ktorých sa potom poslanci rozhodli. Uvidíme časom, že či to bolo dobré rozhodnutie alebo nie. Čiže pripravovať sa dá, keď budú kvalitné materiály. Tedy by som s tým nemal problém. Ale limitovať čas a počet vystúpení poslanca na zastupiteľstve, čiže mestské zastupiteľstvo je zasadnutie primárne poslancov. Tí sú v podstate, toto je priestor, kde poslanci vedia predniesť svoje návrhy, diskutovať o rôznych veciach, obzvlášť, ako povedala aj pani Kojnoková, keď niektorí poslanci nie sú v žiadnej komisii a majú sa prejednávať dôležité body v investíciách rádovo 10 tisícov alebo 100 tisícov a teraz ja mám mať 5-minútový priestor na vyjadrenie sa k tej veci, po prípade sa spýta toho. A ďalšia vec, poslanci, ktorí v podstate o tomto rozhodujú, majú 5 minút na príspevok, minútu na faktickú. Napríklad, ty, Peťo, ako primátor, žiadny limit. Kontrolór, článok 9, bod 14, ak požiadal slovo hlavný kontrolór alebo prednosta mestského úradu, ktorí sa zúčastňujú zasadnutia, MSZ s hlasom poradným, teda nehlasujú, len majú poradný hlas, predsedajúci musí udeliť slovo bez časového obmedzenia. Čiže toto je, ako hovorím, gro sú tí poslanci na mestskom zastupiteľstve, lebo oni rozhodujú hlasovaním a oni sú limitovaní časom, aj počtom vystúpení. A osoby, ktoré majú poradný hlas, respektíve môžu len vydať nejaký svoj, povedať svoj názor bez vplyvu na hlasovanie, alebo aj ty ako primátor, vy máte čas neobmedzený. Čiže toto je, z mojej strany toto nie je akože korektné, alebo môžeme to akokoľvek obaľovať, že legislatívne úpravy a jedno s druhým, tak ako povedala pani Kojnoková, to je proste náhubkový rokovací poriadok. Mne sa to proste zapadá tak ako puzzle do seba, že proste najprv sa zakázali na Facebooku komentáre, teraz sa idú limitovať a merať stopkami časy vystúpení poslancov. A opakujem, toto je jediné miesto, kde ako poslanci môžeme povedať k veci. Lebo nie sme ani v komisiách, ani v radách poriadne tie, čo o niečo rozhodujú. Čiže toto podľa mňa nie je minimálne tie dva body, respektíve ten jeden, že keď majú kontrolóra prednosta neobmedzený čas na vystúpenie a ešte je to tam doslova napísané, že musí sa im udeliť slovo a poslanec má 5 minút a minútu a koniec, tak to je ako podľa mňa silné. No? Ten bod 13 je inak čerpaný zo starého, teda z tohto aktuálneho rokovacieho poriadku. Drvivá väčšina tých bodov je presunutých do toho nového, čiže bolo to stále tak, nič sa nemení, hej, že teraz sme dali tam nejaké slovičko musí, lebo takisto to tam bolo, čiže sa iba prenieslo do nového. A napríklad dnes bola presne taká situácia, že sa viac diskutovalo, hej, s tou poltárskou energetickou, ale tiež je tu priestor na to, že tie materiály chodia 5 dní dopredu. Keby ktokoľvek mal záujem, ja si myslím, že by nebol problém, keby sa zorganizovalo aj neoficiálne stretnutie mestského zastupiteľstva celého a mohli sme si aj 2 dní predtým, alebo 3 dní predtým, alebo aj deň predtým sme si mohli sadnúť všetci a tam by tie otázky presne mohli smerovať a nezaťažovali by sme to tým nejakým spôsobom, to mestské zastupiteľstvo a tých, čo sledujú zastupiteľstvo. Ale už by sme prišli vyzrozumeli, ale od nikoho neprišla taká iniciatíva, že či je možnosť si sadnúť na to, aby sme si to vydebatovali, aby sme to neriešili na zastupiteľstve. Čo sa týka tých toho času, že je to limitované, hej, určitým spôsobom, funguje to aj v iných mestách, nebudeme prvým prípadom ani nejakou výnimkou, takže keď to funguje inde, myslím si, že dá sa to nastaviť aj tu a je to všetko len o tom zvyku.
že príde niečo nové, ak sa to teda odsúhlasí, ale stále sa treba sústrediť na ten bod číslo 9. Je tam tá možnosť, zase je to u vás. Tak ako si ho dnes vy prípadne schválite alebo neschválite, tak je tam možnosť od vás práve, že tú rozprávu si predĺžite o ďalšie počty výstupov. Pani poslankyňa Točíková. Janči. Tak pán poslanec Skipala. Chcem zareagovať, že áno, ten bod bol aj v predošlom rokovacom poriadku, ale poslanci neboli limitovaní. Ja preto narážam, že mne ten bod mne nevadí, že kontrolor, ja som rád, lebo väčšinou aj kontrolor rozpráva k veci, rozpráva proste fakty a neodbáča od témy. Ja nemám problém s tým, že má neobmedzený čas. Ja len som chcel poukázať na to, že poslanci, ktorí sú gro toho zastupiteľstva, sú limitovaní 5 minútami a potom minúta na faktickú. A to som len ako príklad poukázal, že napríklad prednosta a kontrolor unlimited. Tí proste môžu diskutovať, koľko chcú, v akejkoľvek dĺžke, koľkokrát chcú. Čiže toto je ten kontrast, že my poslanci, ktorých hlasujeme, ktorých ľudia volia, sme limitovaní a napríklad kontrola alebo prednosta limitovaní nie sú ničí. Alebo tí, hej, napríklad. Takto je to návrh. Z mojej strany vidím to ako spôsob, že zefektívnime ten priebeh mestského zastupiteľstva. Fakt netreba v tom hľadať nejaké zastropovanie niekoho. Stále je to o tom, je tu bod diskusia, kde sám vidíš v rokovacom poriadku, nie je tento bod nejako upravený, čiže čokoľvek bude, tak v tej diskusii má poslanec právo bez ohľadu na to, na nejaký časový limit debatovať. Ja nevravím, že nemusí súhlasiť s tým, že sa ti to nepáči. Ja na druhej strane vravím, vidím to ako spôsob, aby bolo to mestské zastupiteľstvo efektívnejšie, aby prebiehalo naozaj na úrovni a nie, že sa tu mnohokrát točíme okolo jednej veci a zbytočne a dookola. Ale názor môžete mať samozrejme každý na to, aký len uznáte za vhodné. V konečnom dôsledku hlasovať o tom rokovacom poriadku budete vy samotní poslanci. Takže pani poslankyňa, s faktickou je pán poslanec Gavalec. Ako my nie sme raritou v tomto rokovacom poriadku. Keď si pozriete, tak ten takýto podobný rokovací poriadok majú okolité obce, Banská Bystrica napríklad, mesta. A tak, keď príde niečomu takému, ako napríklad teraz za tú kotovňu, tak ja si myslím, že nikto nebude obmedzený a každý sa môže pýtať to, čo sa chce spýtať. Ďakujem. Pán poslanec Mácove s faktickou. Ja by som chcel upozorniť na článok 9 starého rokovacieho poriadku, bod 8. Poslanec môže v diskusii vystúpiť alebo podať prerokúvávané veci pozmeňujúce, prípadne doplňujúce návrhy iba raz. A bod 9. Ak prerokúvané veci pozmeňujúcemu alebo doplňujúcemu návrhu má poslanec faktickú poznámku, táto môže trvať maximálne 3 minúty. Nehovorí sa o poznámkach, ale o jednej. Tak, len to poznámke. Nie je tak. Ďakujem. Pani poslankyňa Točíková. Hneď doplním. V starom rokovacom poriadku sa nehovorilo o počte faktických poznámok, iba o čase faktickej poznámky. To iba na doplnenie. Chcela som reagovať na to, že ako si povedal, že neprišiel podnes z našej strany, aby sme sa stretli pred mestským zastupiteľstvom a prerokovali si materiály pred mestským zastupiteľstvom. Keďže ten podnet neprišiel z našej strany, prečo neprišiel z tvojej strany ako podnet? Mohol si zaviesť túto módu novú ty a zorganizovať a vyvolať takéto stretnutie, keď vravíš, že nebrániš sa tejto možnosti. S tým napríklad hneď si to mohol zaviesť túto novotu, aby sme sa všetci stretli na kope pri tom, keď ste zriadovali komisie. Keď nepadla otázka, ako nejdem sa zase k tomu dookola vracať, vtedy sa mohlo stať to, že si nás mohol zavolať a mohol si sa nás pýtať, kto chceme byť v akej komisii a mohli sme sa stretnúť pred zastupiteľstvom a vydiskutovať si to.
Teraz, aby som sa vrátila ešte k tomuto, čo už povedali aj moji kolegovia. My sme volení občanmi. Tí občania nás volili preto, že nebudeme ticho, že sa budeme pýtať a že budeme ich hlasom, pretože všetkých cez 4000 ľudí sa asi nepríde sa pýtať túto otázku. Najviac diskutujú občania, poslanci, ktorí dostali od občanov najviac hlasov. Čiže tí ľudia asi chcú tých ľudí, aby tu boli, aby diskutovali, keďže im dali najviac hlasov spomedzi všetkých zvolených poslancov. Preto si myslím, že to, čo vznikla ako aj dneska tá situácia s tou Poltárskou, tých situácií vznikať bude taktiež ďalej. A je to podľa mňa obmedzovanie našej slobody, je to obmedzovanie demokracii. Nikto podľa mňa z nás poslancov sa nešiel za tým, že ho zvolia. Mestské zastupiteľstvo bude trvať 1 hodinu a pôjdeme domov, dáme si 17 bodov, to odbúchame, lebo nikomu nebude umožnená reč. Normálne mám teraz obavu z toho, že o chvíľu prídeme do štádia, že a na čo by ste mali diskutovať? Tak si to povedzme pred zastupiteľstvom, nebudete môcť mať faktickú, nediskutujte, odhlasujte a choďte domov. Ja si myslím, že je to obmedzenie. Áno, v minulom rokovacom poriadku bolo taktiež obmedzenie, bolo to na jeden výstup a na faktickú trvanie 3 minúty, ale nebola obmedzená faktická. Lebo tak, ako povedala túto vlastička, ja keď budem reagovať a niekto na mňa zareaguje a bude sa ma to dotýkať a budem chcieť reagovať naspäť, už mi to nebude umožnené. A to je na tuty, že pri hlasovaní na 100% nedostanem druhýkrát slovo. Toto je podľa mňa obmedzenie demokracie, obmedzenie poslaneckých práv. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja ešte zopakujem, je to bežné aj v iných obciach a mestách, takže nebudeme žiadny unikát. A čo chcem zdôrazniť, je to v súlade so zákonom. Čiže hovoriť o tom, že tu niekto kriví niekomu práva, tak tomu by som sa rád vyhol, pretože je to v súlade so zákonom. Pán poslanec Gavalec. Ja v podstate som sa povedal to, čo si ty. Nie sme unikát, je to všade v okolitých obciach, v podstate na celom Slovensku drvíme väčšine. Tak ja neviem, či aj tam sa obmedzujú nejaké demokratické práva. Nie sme unikátom, je to všade, skoro v každej obci, v každom meste. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Točíková. Chcem sa spýtať, že konkrétne v ktorom meste majú prikázanú iba jednu faktickú poznámku? Napríklad Banskú Bystricu si pozri. Vieme to preukázať, že je tam jedna faktická. No, poprvé, trošku majú viacej poslancov asi ako my, že nesedí ich tam 13. Ale podľa mňa niekoľko desiatok, majú vytvorené svoje poslanecké kluby, kde témy predtým prediskutujú. Určite z každého poslaneckého klubu je niekto u nich v každej komisii, že majú tento zdroj informácií, čiže neporovnávame sa s Bystricou. Ak teraz to neviem nájsť v rýchlosti, je to naozaj pravda, že Bystrica má nárok len na jednu faktickú poznámku za 1 minútu. Zároveň by som ešte chcela reagovať presne na to, čo povedal pán Skipala, že sú ľudia, ktorí tu majú neobmedzené množstvo minút, ktorých môžu reagovať niekoľkokrát. Ja by som napríklad teba chcela vyzvať ako primátora, aby si sa ty zdržal toho, že keď my budeme diskutovať, aby si nereagoval na každú jednu našu faktickú poznámku, prípadne na našu diskusiu. Tiež budeš mať umožnené raz niečo povedať, môžeš na konci zareagovať, to bude všetko. Keď my máme upreté tieto práva, takisto si ich môžeš aj ty uprieť. Ďakujem pekne. Ja ti môžem odpovedať v krátkosti. Keď budeš rokovací poriadok tvoriť ty, tak sa tam pokojne môžeš vložiť. Prípadne si daj pozmeňujúci návrh na to. Ale návrh je občania, preto sa budeme pýtať, že tu budeme diskutovať, že tu nebudeme sedieť ako ropuchy. Áno, a tam je bod diskusia číslo 19 dnes konkrétne a v diskusii sa presne diskutuje. Ďakujem. Má ešte niekto niečo? Áno, že Bystrica dostala info. Bystrica má 2 faktické poznámky. Ďakujem mi pekne. Ale ty si myslel tu vôbec, to je jedno. Treba si to pozrieť, to je normálna vec. Pán poslanec Skipala. Pozeral som si teraz tú Bystricu, no tak pozerám. Napríklad už keď aj oni limitujú, čo my napríklad nemáme, tak hneď paragraf 11, odsek 1. Predkladateľ materiálu alebo ním poverená osoba vo svojom vystúpení v trvaní do 5 minút materiál uvedie, zôvodne jeho obsah, v zmysle dôvodovej správy a predloží návrh. Už toto napríklad, táto limitácia tam není, čo sa týka predkladateľa 5 minút. Čiže zase to je také, že poukazujeme na niečo, vytiahneme si jahôdky, že čo nám vyhovuje a už ostatné proste potom dáme bokom. Poslancov limitovať, prednosť nech rozpráva aj do rána,
predkladateľ tiež nech rozpráva aj do rána. Čiže to sú, vravím, ono treba brať ako celok, aj ich rokovací poriadok, aj náš. Že už keď, proste, lebo tie jednotlivé ustanovenia alebo body nadväzujú jeden na druhé, že keď je tam limitovaný jeden, tak je tam limitovaný druhý. To je to, čo som aj ja poukazoval, že proste mne nevadí, že kontrolór má neobmedzený čas na diskusiu alebo na príspevok. Ide o to, že keď on má neobmedzené a my, čo sme volení občanmi, kvôli nám je to zastupiteľstvo, my hlasujeme a my sme limitovaní. Predkladateľ není limitovaný, primátor není limitovaný, čiže na toto poukazujem, že to není ako bystrický robené, že poukáže sa na Bystricu. To je robené len tak, že čo nám vyhovalo, sme vytiahli a čo nám až tak nevyhovovalo, tak to proste to sme dali preč. Lebo napríklad aj každý poslanec MSZ má v rámci rozpravy právo vyjadriť svoje stanovisko k tomu istému bodu najviac dva razy v trvaní do 5 minút. Čiže už tam je ďalší rozdiel, že už dvakrát môže vystúpiť. My sme dali jedenkrát. My sme geroji proste, na čo budú rozprávať. Čiže aby sme sa nesústredili na tú Banskú Bystricu, nebolo to stade, hej? Ja som to nepovedal. Ja len hovorím, Pali povedal Bystricu, tak som išiel. Ja som pozeral rokovacie poriadky viacerých miest, ja neviem teraz, či Bystrica mohla jednu faktickú, alebo dve faktické, ale viacer obce mali po jednej, v trvaní maximálne jedna. Len keď sú limitovaní všetci. Pokiaľ budeš, predkladateľ návrhu, tak tam sa ti nepúšťa čas, len k rozprave. Čiže keď budeš predkladateľ nejakého návrhu, pokojne môžeš rozprávať o ňom aj 15 minút. No, ale tu majú oni napríklad predkladateľ materiálu. Ale my sa nedržme Bystrice, to... Hej? Nie. Ja len hovorím, aby bol rovnaký meter na všetko použitý, lebo tunak, vieš, to chcem povedať, že jedným sa strihá a jedni sa limitujú a druhý môžu rozprávať, koľko chcú. Dobre, stále sme pri tom, schvaľujete rokovací poriadok vy. Má ešte niekto niečo? Pani poslankyňa Točíková. Teraz mi napadlo, že povedal si, že keď ja si budem tvoriť rokovací poriadok, že ja si to môžem dať, ako ja chcem. Áno. Ale ty si išiel do volieb s tým, že spolu nie proti sebe. A toto nie je spolu proti sebe. Ale to nie je spolu nie proti sebe. Ale tak daj priestor. Daj, neboj sa kritiky, neboj sa našich vystúpení, nech spolu diskutujeme tu za týmto stolom. Všetci sme tam išli z tohto dôvodu, aby sme si tu vedeli povedať, čo máme na duši, čo nás trápi ohľadne mesta, čo nás trápi jednotlivých bodov, keďže nie sme v komisiách, ako povedal Vastička, niekde to musíme oznieť a toto není, že nebudeme proti sebe, keď nám nedáš priestor, keď si povedal, že keď si ho budem ja tvoriť, tak ja si ho mám, keď ja tu budem mať tú možnosť, tak ja si ho môžem vytvoriť, ako ja chcem. Už nedoplňaj k tomu slova, ja som to povedal tak ale stručne. Ale ty si to povedal, Peter, pred chvíľou si povedal, že keď ja budem tvoriť rokovací poriadok, že si ho môže vytvoriť podľa seba. A ty si išiel do volieb s heslom spolu nie proti sebe. Tak sa toho aj drž. Ďakujem pekne. Už hovoríš mi to opakovane niekoľký krát, už sa mi to nedá spočítať aj na obidvoch rukách, aby si ty nehovorila o tom, že ja sa bojím kritiky, a už nedaj Bože, nie je tvojej. Rokovací poriadok nie je o tom, respektíve tá zmena, že ja sa bojím toho, že vy máte mať výstupy ku mne. Však vy môžete ma interpelovať, môžete ma v diskusii na mňa, hej, aj ma kritizovať. Adam nie je meritkom bodov programu, aby si ma ku nejakému bodu programu ty kritizovala. Ak ma chceš kritizovať, o tom je interpelácia, kde máš neobmedzený čas a takisto diskusia. Takže nesmerujme to do toho a zase to, ten slogán používať spolu nie proti sebe. Som za ten slogán. No, tak sa održ. A pokojne, ale ty si ho vysvetľuješ po svojom, takže a nevsúvaj mi hlavne slovíčka, prosím ťa. Znovu opakujem, rokovací poriadok je vytvorený. Ja som ti povedal, pokiaľ budeš ty tvoriť rokovací poriadok, pokojne si ho usmerni, ako ty chceš, pokiaľ bude v súlade so zákonom, daj ho predložiť a budete hlasovať o tom vy. Toto je návrh, ktorý sa dá na hlasovanie. Ak si ho schválite, bude nový, ak ho neschválite, bude ten, ktorý bol, ale ten sa bude takisto musieť meniť, pretože tie legislatívne zmeny bude treba aj tak riešiť, aj tie technické. Ďakujem. Takže má ešte niekto niečo? Keďže nie, poprosím predsedu návrhovej komisie. Mestské zastupiteľstvo v Poltári schváľuje rokovací poriadok Mestského zastupiteľstva v Poltári. Dávam hlasovať, kto je za.
8 za, 4 proti. Bod číslo 18, interpelácie poslancov. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Točíková. Ďakujem, ja mám dve veci. Prvá vec je dnešným dňom alebo večerom, alebo kedy upchalo kanalizáciu pri KPU dole. Trápili sa celý deň, nevedia to prepchať. Je to zapričinené tým, že tie prečerpávačky sú síce funkčné, ale úplne sú zle nastavené. Pravdepodobne to vypadá k tomu, že teraz už s terajším konateľom, ale pánom riaditeľom technických služieb od dneska som komunikovala aj teraz. Bude sa musieť pravdepodobne kanalizácia, ak sa to nepodarí, rozkopať. A je to niekde 20 metrov pred prečerpávačkou upchaté. Čiže je to určite zapričinené s tým, že tie prečerpávačky síce sú funkčné, ale nejako sú zle nastavené. Čiže tam je to taká urgentná... Hej. Je to pred prečerpávačkou, lebo je to spôsobené, že nejako ide z druhej strany voda, táto neberie a vlastne keď ide z KPU a čo sa vlastne potom, keď ide kanalizácia, stadiaľ muselo niečo prísť a upchalo to 20 metrov, to muselo upchať pred prečerpávačkou. Vypadá to tak, že ak sa to zajtra nepodarí na tretíkrát prebiť, tak sa to bude asi rozkopávať. Ale je to, mali sme komunikáciu s pánom Švingálom a povedal, že pravdepodobne je to tým, že tá prečerpávačka síce ide, ale nejakým spôsobom to je nejako nižšie, je to inak položené, ako by mala byť, neviem. Situácia je taká, že tam bude treba tú prečerpávačku riešiť urgentne. Zajtra sa môže zastaviť ráno, ale je to tak, niečo to prosto upchalo. Podľa mňa to zbralo nejakú druhú vodu, tá, ktorá je napojená ešte predtým a preto odbočkou, ktorá ide ako keby z ulici Obrancov mieru. Prepáčte, prihlásim sa, lebo debatujeme teraz. Budú tam ráno o 7 chlapi? No dúfam, že hej. Čím prebíjame? Čím to pretláčame? Pretláčali to dneska vodou. Lebo ak nie, tak treba z Lučenca alebo z Rímavskej smuty zavolať. Dneska sa snažili trikrát, to prebíjali hore-dole. Veľkým tlakom. Aby sa nemuselo kopať. Hej, skúšali to, ale nie je to, je to v takom stave, že nám hrozí odstavenie prevádzky, aspoň čo sa týka toaliet. Takže dúfam, že sa to všetko... Zatiaľ to preteká, takže to ako tak preteká, ale je to veľmi upchaté. Lebo... Vieš, keď je to pred prečerpávačkou, nie je to vyslovene chyba prečerpávačky, ale je to chyba toho, čo sa tam naházalo do tej kanalizácie a čo nám to upchalo. A to je len 90% problém v ľuďoch, nie. Ale tam je tá veľká správa, čo chodí, to oni majú. Ale veď jasné, to keď už nebude si vedieť Karol dať rady, tak príde takto, kto to naozaj prerazí. Je to o tom, že je to jedna z príčin je tá prečerpávačka. Mm. Je to v tom. Není to také, že tá prečerpávačka sa tvári, že nie. Ale veď sa bavíme o tom, že tá prečerpávačka je v tom stave, ktorú treba meniť. Je to urgentné, čiže vlastne... Chvála Bohu, sme odsúhlasili rozpočet, takže sa tomu... Preto vravím, že by sa tomu mohlo začať menovať už zajtra, lebo už zajtra bolo pozdne. Druhá, čo mám druhú interpeláciu, to je parkovisko pri novej škôlke, ako voláme, čiže na Sklárskom sídlisku. Máme tam situáciu, že je tam, to parkovisko je dosť málo kapacitné. Bolo by fajn, keby sa nejakým spôsobom vedelo rozšíriť to parkovisko, pretože keď nosíme deti ráno do škôlky, alebo aj po obede, keď chodíme zo školy, chodí veľa rodičov chodí na autách a tie autá parkujú aj tak po tráve. Všade sú vyjazdené rôzne plochy. Teraz je mokro, zaprší, čiže deti idú po blate, rodičia idú po blate. Bolo by dobre sa na to pozrieť a to parkovacie miesta tam rozšíriť. To je všetko. Ďakujem. Parkovaniu ako takému sa venujeme v spolupráci so stavebným oddelením, takže aj toto je tam zahrnuté. Ďakujem pekne. Má niekto niečo do interpelácie? Pán poslanec Práčko. Interpelácia, ale je odpoveď na interpeláciu pani primátorky.
Ktorej? Prosím? Ktorej? Od primátorky, pardon. Ja chyba nemám sa neohlastať. Interpeloval na mňa na výšku finančnej, účelovej finančnej rezervy k 31.12.22 je v sume 256 781,53 €. Objem finančných prostriedkov sa vypočítava podľa stanoveného vzorca každý rok. Už táto účelová rezerva je vyššia, pretože sa do konca januára musí zaplatiť ďalšia časť, ktorá je daná podľa zákona. A počas môjho pôsobenia v Združení obcí neboli financie z účelovej finančnej rezervy použité na žiadne iné účely. Tie peniaze sa ukladajú na účet ministerstva a sú vlastne tam a určené sú na presne nejaké veci, ktoré je treba riešiť na skladke. Ďakujem. Ďakujem. Má niekto ešte niečo? Pani poslankyňa Točíková. Teraz mi ešte prišlo od občana echo, že keď už som spomenula parkovanie, že treba tam vlastne nezabudnúť vyriešiť, je tam zlá aj kanalizácia. Stojí tam voda, keď takto zaprší, tak vlastne pri jazdovej ceste treba sa pozrieť aj na to, bude zapchatá kanalizácia, bola by ju prepchať, alebo potom je porušená kanalizácia áno. Niekde. Takže keď sa už bude riešiť parkovanie, treba riešiť aj kanalizáciu. Ďakujem pekne. Tak 4 roky to vnímame, takže už sa na tom pracuje. Ďakujem. Má ešte niekto niečo? Keďže nie, otváram. Bod číslo 19, diskusia. Pán viceprimátor Gavalec. A v podstate vás chcem iba informovať, keďže nám rástli ceny energie, že okoľko nám zrástli oproti predchádzajúcemu roku. Mám tu takú správu pripravenú. Jedná sa o elektrínu a plyn. V roku 2022 sme mali zazmluvnenú dodávku elektriny za 125,57 € za megawatt hodinu pri predpokladanom ročnom odbere 234 megawatt hodinu. To je približne 29 000 € za celý rok sa jedná. V decembri 2022 sa ceny pohybovali okolo 420 € za megawatt hodinu. Ak by sme v decembri 2022 nakúpili elektrínu na celý rok 2023 za vtedy aktuálne ceny, išlo by o 330% nárast ceny. To je, vychádza to približne 96 000 € na celý rok. Ale v decembri sa prijalo rozhodnutie nenakúpiť elektrínu na celý rok, ale od 1.1. kúpovať za spotové ceny. To sa priemere, tie spotové ceny každý deň mení, ale pohybuje sa to priemere okolo 165 € za megawatt hodinu. Takže veľmi hrubým odhadom, teda v januári 2023 platíme zhruba o 31% viac ako minulý rok. Pri predpoklade, že v januári odoberieme 1/12 z ročného odberu, sa za január ušetril oproti tomu, ak by sme v decembri nakúpili elektrínu za celý rok 2023, teda za tie zazmluvnené ceny, tak v podstate sme ušetrili 8190 za mesiac január, kebyže nakupujeme pri tej cene 420 €, tak sme ušetrili zhruba 5000 € na základe toho, že nakupujeme za tie spotové ceny. Čo sa týka plynu. V roku 2022 sme mali zazmluvnenú dodávku plynu za 110,32 € za megawatt hodinu pri predpokladanom ročnom odbere 763 megawatt hodín. Vychádza to 84 174 € za celý rok. V decembri 2022 sme nakúpili plyn na rok 2023 za 176 € za megawatt. Je to cenovo 134 000 € na celý rok, takže tam sa jedná o približne 59,9-60% nárast cien oproti minulému roku. Čo sľubuje vláda, zastropovanie, to ja neviem povedať. Máme tu aktuálne čísla, od ktorých sa vieme odraziť. A to, čo bude zastropovanie, je sľúbené do konca marca, čo bude od marca, potom predniesiem takú správu, že okoľko nám potom tie ceny zrastú. Ďakujem. Ďakujem. Ja len dodám, že bolo dobré rozhodnutie, že sme nepodpísali zmluvu na rok 2023 na celý s elektrárňami, ale že fungujeme na tých spotových cenách, nakoľko každý týždeň si robíme nejaký sumár z toho a vychádza to podstatne lacnejšie, ako keby sme boli zazmluvnení.
A už aj na mestskom úrade sú vymenené všetky trubice za úspornejšie, takže na mestskom úrade sme urobili, myslím si, že maximum preto, aby sa šetrilo aj tu, keďže sa od pondelku do piatku teda je potrebné svietiť tu. A takisto aj v ďalších inštitúciách to riešime postupne. Pán poslanec Kypala. Spýtaj, tieto agente sa kto venuje na mestskom úrade? Ktorej? Ako, čo sa týka sledovania cien energií a nejako... Konkrétne pán Kaličiak. Aha. Pani poslankyňa Točíková. Ja som chcela na toto reagovať, že mala som to v úmysle, aj keby si sa nebol prihlásil, že vlastne Števkovi môžeme poďakovať, že mesto ušetrilo peniaze, lebo vlastne na jeho podneca, nevtedy, aspoň keď sme tu diskutovali, tak sa nepodpísala zmluva a povedal vtedy sám o teóriu, aby sme kupovali za spotové ceny, aspoň čo ja si pamätám. Takže Števkovi ďakujeme, že sme ušetrili ako mesto peniaze. Takto verejne. Ja chválim, že chváliš pána Kaličiaka a ja ho chválim, lebo prišiel s tým, ale rozhodol som sa ja, takže... Ale rozhodol som sa... Ale rozhodol si sa na... Áno, ale samozrejme chválim pána Kaličiaka, lebo mi dal možnosti, áno, a ja som si vybral možnosť túto a neľutujem, že sa tak stalo. Pán Kaličiak je tak? Ale aj tak Števkovi ďakujeme. Áno, ďakujeme, samozrejme. Bo keby nebolo neho, tak... sa nemáš podľa čoho rozhodnúť. On je naša hlava. Dobre. Pán poslanec Rajsík. Aké by spotové ceny vyleteli do neba a bolo by lepšie tých 440, tak by sme ho nechválili a hanili by sme pána primátora. Ale... No, tak iba toľko. Ďakujem. Čo je vizionárom, vedel rozhodnúť. Hej, jasné. Tak. A pani poslankyňa Točíková je objektívna, takže... A tak nezaslúži si niekto pochváliť. Áno, ja som za, keď chváliš, je to výnimočný stav, ale som rád. Ja chválim, kto si zaslúži a pochváli. Dobre, má ešte niekto niečo do diskusie? Pán poslanec Račko. Ešte to mám odpovede na žiadosti pani Koľnokovej, ktorá tiež potrebovala nejakú informáciu. Z mesta Poltár sa doviezlo na Združenie obcí pre likvidáciu odpadu v roku 2021 67,87 tón plastov a 3,61 tóny kovu. V roku 2022 to bolo 52,32 tón plastov a 2,54 tón kovu. Vývoz plastov sa medziročne zmýril 15,55 tón a vývoz kovov 1,07 tóny. Združenie obcí pre likvidáciu odpadu Poltár za zber separovaného odpadu plasty, sklop, papier, VKM a kovy mestu Poltár neúčtuje žiadne poplatky. Je pravdepodobné, že pokles vývozu plastov a kovov môže spôsobiť zvýšenie poplatku za uloženie odpadov na skládku, a to z dôvodu, že mesto Poltár, ako aj iné obce, bude mať nižšiu úroveň vytriedenia komunálneho odpadu pod vplyvom zálohovania pestriaž a plechoviek. Úroveň vytriedenia komunálneho odpadu a výšku sadzby poplatkov určuje tabuľka číslo 1 prílohy číslo 1 v nariadení vlády Slovenskej republiky číslo 330/2018 zbierky zákona číslo 329 z roku 2018 zbierky zákona o poplatkoch za uloženie odpadov a o zmene a doplnení zákona číslo 587 z roku 2004 zbierky zákonov o environmentálnom fonde a o zmene doplnení niektorých zákonov z nimi neskôrších predpisov. Pani Kodokové, nech sa páči. A druhá odpoveď, pán Kodokové. Ďakujem. Nie za čo. Druhá odpoveď pani poslankyni Točíkovej. Kalkulácia ceny za zneškodnenie odpadov bola vypočítaná na základe hospodárskeho výsledku združenia za rok 2022 a predpokladaného nárastu nákladov minimálnej mzdy, daňového bonusu, cien energii a tak ďalej a zapracovaná do rozpočtu na rok 2023. Ceníky služieb platné od 1.1.2023 boli schválené hlavným zhromaždením Združenia obcí pre likvidáciu odpadu Poltár dňa 29.1.2022. Pre porovnanie v roku 2022 platilo mesto Poltár za neškodnenie zmesovaného komunálneho odpadu 27 euro bez DPH za tónu plus poplatok za uloženie odpadov na skládku podľa zákona Národnej rady Slovenskej republiky 320/2018 zbierky zákonov. Od 1.1.2023
bude mesto Poltár za zneškodnenie, takisto aj všetky ostatné obce okresu Poltár, platí za zneškodnenie 40 eur bez DPH plus tento poplatok a náraz aktuálnej ceny nebol o 100%, ale o 48%. Ďakujem pekne. Môžem sa opýtať, či... Nie, neodpovedám. Sačo nemá k materiálu uvedené 100%, ty si teraz povedal, že iba o 40%. Dobre. Ďakujem. Pani poslanky, ja som myslela, že už to očistá ekonomia, že som sa preto prihlásila, že som chcela poďakovať. Dobre. Má ešte niekto niečo do diskusie? Aký hospodársky diskusie? Keďže nie, tak vám ďakujem. Tak ešte a prajem pekný večer.